Povedz, kedy môžeme. Ja chcem len už? To milujem toto. Povedz, kedy môžeme. Tretíkrát za posledný deň urobil. Nesplnil si... Hej, jasne, že by som ťa počul. Kričíš. Tak jak teraz reagujem. Ináč, no hej, vieš ma dať? Daj ma do 10-15 nižšie kľudne. Strašne škaredé. Toto vymyslel. Čo, salonky? Mhm. Vyslovene škaredé. To je pre... Ale... A ten odpad proste, ktorý stále... Dávno som nekúpil toľko plastu ako dnes. Ale to sú... A palmového olia. To sú kokosva. Ty si ekobiomatka? Nie. Rapcapca. A teraz, keď kričím a som... Snažím sa byť len... Ja budem nasratý. To, čo si rozumieš, dajme, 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 uh-huh. Že radšej pivo v skle ako... Raz, dva. Teraz budem... Hej, toto je čo? Super. To je že radšej pivo v skle ako proste... Čak ono nahráva sa to aj... Plechovke, vieš. Uh-huh. Rozumne. Proste počujeme. Ekologické uvažovanie. A ja... Ja radšej pivo čapované. No alebo, tak to je úplne zero ale waste. Ale keď mi ho dajú do plastu, tak mi daje absolútne celý koncept. Ja mám rád chceš pivo... si nosiť svoj krígel. Ja mám rád pivo, ja si kúpujem v plechovke. Raz, dva. Uej! A dobre. Potom si ho sám prelejem do plastu. A potom to takto chytinky dopijem. A slamkou to vypiješ. A takto jebnem o zem, že aaa. Planéta. Dead. Určite sa nedojebeš za tých 40 rokov, čo ja ešte budem žiť. No. A teraz iba strih. Teraz strih. Stali 140 rokov, ročný taký. Alebo skôr, že 10 rokov neskôr iba toto apokalypsa. Plastová apokalypsa. Lúžina tuto v kríku spalicov. Nestihli dokončiť autobusovú stanicu Nivy. To nemusíme veľmi dávať sci-fi strih, aby... Diaľnica do Košíc sa skrátila o 15 kilometrov. 10 rokov neskôr. Nestihli sme. To má mať v hore bežeckú dráhu. Táto... Si robíš prdel. Budeš behať nad výfukovými plynmi. Na streche to bude mať park. A v ňom bude bežecká dráha. Na novej, túto tu hore. Ale a nie je preto, že bývaš v Biskupici. Vieš čo, ale chodím preto, napríklad takto plávať na strechu centrálu. Čo by som nemal chodiť ale be? Ale do tej plavárne, hej? Áno. Dobre, tak... že iba tak. Ne, ne. V štreku ráno, vieš. Celý takto dorezaný, krvavý. Deti idú cez fotku, nevšimaj si ho. Zas je tu. Tá plešatá hlava rozbitá, takto celé. Hej, aj so samom trnkom chodíme. Dva vorvané. To už ide? V štreku. Už sme on? A dobre, ale tak... mohli by sme tlesknúť, no, dobre, nie? Tak tleskneme všetci naraz. 3, 4. 3. Krásne. Posledná platia. To bol najlepší začiatok. Takže sme späť a máme našu úžasného hostia, ktorý je úplne super. Tí pozornejší diváci už stihli zistiť. Áno, áno. Ak sa pozeraš, tak vieš, kto to je. Ježiš, ja mám. Zas mám špinavé okuliare. Gabo, predstav Farky. Farky, Tormy. Už by sme ju nemali volať Farky, ináč to je áno, pravda. Áno, toto je vec. Ja som ťa vždy volal Farky. Mi si to páči, môžeš naďalej. Môžem ťa, alebo ťa mám volať Tormy. Ja mám trošku s Farky problémom, môj kamarát Matej Farkalin, ktorého poznám od strednej školy. Toho voláme Farky. V tom prípade ty ma volaj Tormy. Tormy, dobre. Tormy to je... Tormy ma ešte nikto nevolal, Tormy že hudák. Je to strapné. Tormy hudák. To je... Hurák. My ťa tu vlastne máme dobrý preto. Dobrý deň. Ja to vlastne máme preto, že už sme tu mali zo pár hostí a tak nejakým spôsobom ťa v každom dieli spomíname. V dieli s Luizou ťa spomíname ako slavnejšiu matku od Luizy. Dieli s Hudákom ťa spomíname to, ako... Ako tú nekoktavu. Áno, ako spolužiačko. Ako spolužiačko z vysokej školy. Mm-hmm. Tak, no, spomíname ťa pravidelne. Ocitla si sa vo veľa životoch, veľa ľudí. Áno, pracujem na tom. Takže je to na schvál, hej? Hej, robím to na schvál zo škody radosti. Ty sa na schvál vyskytuješ ľuďom v životoch. Aby potom... Nie, ale ja som proste všade, ako ľudia hovoria, takže... Momentálne, hej. Momentálne sa... Víš, ak sa ja bojím, že otvorím chladničku a budem tam... Viac ako ty už iba šoko, ty kokos. Ako nie je viac, podľa mňa. Ne, šoko je viacej. Ja som práve rozmýšľala, že ako by sa mohla mať ja reklamnú kampaň, keď on má... Čo to má? Plína. Ale že čo, ako, nie, čo to elektriku. Tam je šoko? Aj elektriku? Šokujúce ceny. To je plyn? A on na fotke, že ahoj. No. Ja by som mohla mať s mojím novým priezviskom, že by som... Neviem, nejaké topanky na vysokých platformách, proste maximálne. Oho. Hľadala som, že ako by som sa mohla aj ja takto... Torma. Takto zbohatnúť ľahko, ale ne. Torma. Taký indický... Torma je chren, mohla... po maďarsky. No, vidíš. Chren, alebo nejakú indickú pastu by si mohla predávať. Mm-hmm. Kura torma. Torma chicken. Torma chicken. Very good for you. Chicken torma masala. No, ale to je tak znie inak. No. Dobre, dobre, ďakujem. Tak, ďakujem vám veľmi. Krásne, ďakujeme veľmi pekne. Vymysleli sme ti business plan, bereme 10%. Dobre. Ty si prvý host, ktorému som dovolil hoci čo položiť na stôl. To je neuveriteľné. Lebo... Vydržali sme toľko podcastov. A čo sa tu nemôže jesť?
Ale ja som pozeral pod lampou, že tam sa jedol hríb furt bola, čo? Tak hej, lebo on má 90 rokov a už nevie, čo hovoriť. Ale krásne počuť, ako... Ja mám 30, čiže som na tom podobný. Krásne počuť, ako chrumkáš tie chrumky do toho záznamu. Dobre, budem sa krútiť. Tam tá miska plná epilepsie. Predstav si, že dojde za tebou decko s epilepsiou, že nemáte cukríka, že tu máš. Je to hnusné, že? On ho musí, a je to plastové. Ale tak ja som sem išla, aby som to vysvetlila ľuďom, hej? Čo? Že som sem išla a jediný obchod, ktorý tu máš poblíž, je Jednota. A v Jednote nekúpiš nič moderné, tam kúpuješ salónky, takéto rozpadajúce sa pagáčiky a chrumky socialistické. Všetko pravda. S palmovým olejom a v plaste. To je pravda, okej. Okay. A v tom to je vraj kokos, no ale teda akože pozrela by som... Neveril by som tomu, hej, akože chutí, že sú to kokosalonky, ale neveril by som tomu, že je tam kokos. Ako tak najzákladnejšia vec sú fakt staré socialistické arašidové huli chrumky, najpredávanejšie chrumky od objavenia. Je to najlepšie. Mohli by to vyhrnúť. Oni sú nezdravé? Teda tak akože, je tam ten palmový olej, no. Čiže to orangutana zavraždí na Borneo. No, v podstate, hej. Hej? Mm-hmm. Zomre na infarkt, chudek. Nie, no, akože ten palmový olej nie je dobrý. Normálne to cítiš. Nie, to dobré. Je to... Nedávaj si, Kubo, to je kurva nakazlivé. Jeden orangutan dole. Nemali by sme motivovať ľudí k tomu, aby to jedli. No. A píš si, že každý, kto to vidí, že to jeme, to chce. No, ale mal by urobiť uvedomelý choice a povedať nie palmový olej. Radšej knihu. Ideálne som mama. Aby mala Kristýna na niečo z nepalmovým olejom. Nearly the same shit. Ty máš toho tak strašne veľa, ja vôbec neviem, ako začať. Poďme normálne. Kde sa narodil človek? To je normálny rozhovor? Áno. To má akože hlavu a petu? Mm-hmm. Nie. Aha, ale... dobre. Nič so mnou nemá hlavu a petu. Čo nemá, ty veľmi zistíš, že... Veď práve, že ma to zaskočilo. Chápeš, Gabo je tu ten, ktorý má udávať štruktúru. V tom leveli sa pohybujeme, okej? Okay? Tam sme. Čiže... My sa snažíme ísť chronologicky, ale uvidíš, ako rýchlo... Ja si sama sebe skačím do reči, takže ja som v tomto dobrá. Kde som sa narodila? Kde sa narodil človečik, no? Budúci Tormo. To už zase znie ako nejaká sci-fi postavička. Ale ty máš fakt dobré šťastie na mená. Farky sa dá úplne krásne. Mm-hmm, Tormy je úplne krásne. Tormy je fakt dobré. Máš ešte nejaké iné mená? Keď sa, ja neviem, Tormy... Však ty si postriedala tých chlapov trošku. Hej, ale akože teraz som zmenila iba takto naozaj. Hej, ty si predtým bola iba Farkašová? No bola som chvíľu Mikulčík Farkašová, ale to vlastne iba veľmi chvíľu. To bolo divné, lebo sa cítila ako muž. Že som si ako Mikulčík, aj som začala zarastať. Ne, toto není dobré. Rozvod. Jedného večera si sa našla, ako hráš za klavírom pesničky. Ne, som... Si taká krehká, hej. Cítim, toto není dobré. Oh, I feel so fragile. Oh, no. This side up. Fú. No čo? Kde si sa narodila, je stále otázka. Na Zochovej. No, tam nie, na zastávke. Otvorili sa dvere 39. Tam bola pôrodnica kedysi. A dvere ocekli popočnú štoru. Mama ostala. Studenti išli ďalej. Z 39 som vypadala. Nie, 30 mala mama. 31 to bola vlastne. No, to je dobre, no, že ty, jak si sa na... Ja som vypadla z 31. Čo? Aký zaujímavý príbeh. Na Zochovej. Nie, 30 mala 30, no. Tak pokiaľ to nebola 69. Kde tam bola pôrodnica, pre Boha? Tam bola na Zochovej v tej ulici povyše, tam bola proste nemocnica. A myslím, že oproti bola pôrodnica, ale ja už neviem. Akože dosť zle si to pamätám, ale je to 36 rokov dozadu. Takže mám matné spomienky. Nemocnica Zochova sa mi zdá, že to je strašidelný dom. Nemá takú povesť nejakú strašidelnú? Podľa mňa môže byť, keď to bola pôrodnica. Každá nemocnica? Neviem, čo tam teraz je. Prečo je pôrodnica strašidelná? To sú tam dejú čudné veci, nie? Že tam vojdeš ako môže a vidíš všetkých tých duchov zodpovednosti. Nie. Nie. Deti, plienky. A podľa mňa úplne stačí to, že tam vojdeš ako jeden a odchádzaš ako dvaja tých oksa, ne? Fúha. Klonáren. A ty si to... Ale dá sa tam dosť chudnúť z brucha v takej pôrodnici. A ty si dokonca išla vyšší level, nie? Ty si vošla ako jeden a vyšla si ako traja. No a? To je to, čo ti hovorím, že ja už keď, ja keď tak naplno. Keď už do nemocnice, tak raz a poriadne. Nech si ma pamätajú, nie že možno to bolo. Ale tak to nebolo fakt na schvál. Nebolo to na schvál? Akože bolo to na schvál, ale tak, ako hovorím vám, že dve deti jedným vrzom, že raz si vrzneš, máš to dve deti, tak to je také... To ťa šokuje. To si veľa šoksu neužiješ. Neťahaj do toho šoka, prosím ťa, hej, teraz sme boli pri Mikulčíkovi. No je to, však keď ty raz budeš mať deti, nie?
Tú ženu máš, ty ešte nevieš. Hej, ale nie som si istý, či chcem porodiť dvojičky zrovna ja. No podľa mňa to nerod ty. Ja by som, ja... Aj by ti to ťažko išlo. Ja mám úzku panvu. Ja viem. Ja mám strašne, strašne úzku panvu. No tak cisárakom sa dá, ja som rodila cisárakom. Ty si rodila cisárakom? Mm-hmm. Ty si nechcela dojebať postavu, alebo... No. Ja nemôžem. A vynosila mi hina. Áno, mala suriket mother a všetko. A sú odjakživa sú kojené len vodou. Minerálkou. Nie, takú pani mám na to, dojka. Veľmi jemne perlivou. Ja som chcel robiť dojku vždycky iné. Mi chalani vravili, že na to mám veľké predpoklady. A deti, skúsi rozťahať. Že aj, ale aj deti mi to robia iné, to je brutálne. Že ako náhle zoberiem malé dieťa takto do rúk, také čo už má nejakých... A na sebe to ale ukazujú. Môžeš si pokojne, ja si nemám problém. No, ináč, hej, toto je veľmi lacný trik, abo že chceš ukázať, jak prso. Vieš, a to malé diecko a takto mi chytí prso. Oh, bože, ty uchylek. No a dobre. Ja neviem, kto to bude držať líniu, ja to nebudem. Vzdala som si to. Nikto nedrží nič, čo si ty blázon. Toto je, celé toto je o tom, že ja mám nervy na to, ako sa robia veci teraz, momentálne. Lebo hociaký rozhovor, kde dojdeš, a toto musíš sama poznať, je povrchný level 10 000. Hociakú vec, ktorú si pustíš zo slovenského YouTube, lebo ja to pozerám zahraničné veci, čiže tam to je. Ale na slovenskom, hoci čo si pustíš, tak je proste, že o, ľudia majú veľmi mladí dneska, ktorých potrebujeme zasiahnuť, lebo to je vypočítaná vec, majú veľmi krátky attention span a potrebujeme niečo vtisnať, hej, do 30 sekúnd. A čiže máme tu Kiku Farkašovú, máme na teba 3 otázky. Aké máš auto? Kedy, povedz nám jeden trápny zážitok a toto a nie, koniec. Vtipnú príhodu s natáčaním, prosím. Áno, presne. Vtipná príhoda. Čo ste zažili vtipné? Vtipné, hej. A jedna otázka na niečo konkrétne, čo sa stalo za poslednú dobu, aby sme mali aktuálny feel a to je všetko. A sú to všetko... Ešte je výborná otázka. Čomu sa venujete? To mám alebo ja už ani neviem. Momentálne tebe, ty kokot. Ak by sa dalo... Rýchlo. No a ja toto strašne nevykrývam, lebo je to je proste, to je ako stand-up, ktorý hovorí to, vtipy. Máte to niekto odrátané, že po akej dobe to ľudia vypnú? Máme 50% dopočúvanosť. Hej, máme veľmi dobrých fanúšikov. Máme ich málo. A nakoniec sa dozviete veľké tajomstvo. Koľko orangutanov zomrelo? Dáme do titulkov, že nebolo ubližené žiadnemu orangutanovi. No, a ja som sa nasral a povedal som, že ideme sa rozprávať s našimi kamarátmi. Tak, jak keď sedíme po show a normálne sa bavíme, ako normálni ľudia. Nepríde sem šoko, ako to je, som šoko, ale normálne. Nie, on nešušlo, ako tu bol, wow. Možno tu bol v budúcnosti. Nevieme. Ani poradie, ani či tu vôbec bol. Alebo o kom bude? Si hovorila? Kto? Pomajbo. Áno, Pomajbo, počul som Pomajbo. Nikodým. Nie, mal takú tendenciu, že zašušľal dvakrát. Asi tak, že jednu vetu zašušľal. Ale tak jemne. Prsty, tak to ale on to už podľa mňa, už sa mu to zlieva, jak je vyčerpaný. Mm. Nie? Bol vyčerpaný dosť. A však teraz nám zrušil vystúpenie, lebo išiel do pohotovosti. Nejaký seriál? No. Tiež ma to napadlo. Zrazu, keď to takto hovoríš, tak on koľko sa nám priznal, že má kšeft. Len my všetci, že o chudačík. A to je už inak aká zlá fáza, že sa kamerátom musíš vyhovárať, že ideš na pohotovosť a pritom ideš na lepší kšeft. Čo kamerátom naznačuje, že majú horšie kšefty. Tamto sci-fi je cajk. Pre koho je to zlá fáza? Pre tých kamerátov je to zlá fáza, pre teba je to, že... A si uvedomíš, že si lúzer, že už ťa ani kamaráti nechcú. A nie, povede, uvedomíš si, že nie si lúzer, lebo máš veľa práce. Nemyslím, ty kamaráti, akože ty. Nemáš veľa práce, no, keď okay, príde šoko. Ale akože ja mu rozumiem, lebo prosto tiež živí rodinu, vieš. No to je podľa mňa veľký dealbreaker, ktorý ešte ty ten drive nepoznáš ani náhodou. Ja mám čo, hypotéku a okej, veľmi drahé. Ja 40, ale nemám ten tlak. Ženu nespomenul, si zišiel. Ale, však žena mu zarába, nie? Žena zarába, to je pravda. Iné. Ja mám úplne samostatnú, úžasnú ženu, ktorá je lepšia ako ja asi vo všetkom, Gabo. Je pekná. Ja nemusím mať tlak, zas opatrne. Hej, to moja žena. O nej sa ja môžem rozprávať. Ja som iba chcela skúsiť, či náhodou. Vtierka. Ivana! Ivana, si pekná. Ivana šla naspäť do pivnice! Ivana šla do roboty predtým. Ivana išla zarábať, kým ty za to hráš. Išla zarábať cash zatiaľ, čo ja sedím tu. A míňam cash. A platím na nájom za svetla a kamery. Zlaté. Niekedy musíš. Hej.
Nie, ale ja musím furt. My nemáme ten tlak. Nemáš ten tlak, že si vyrobil človečika a proste musíš dreť. To úplne to vidíš na ľuďoch, ktorým teraz sa narodili nové deti, že okej. Nie je to lacné. Taký človek malý. Nie je to lacné? A keď dáš dvoch? To je úplne, sú to dvojnásobné náklady? To sú už to. Je to dvojnásobné, alebo tak jeden alebo tak jeden a pol? Nie, je to dvojnásobné. Akurát štát ti neplatí dvojnásobný príspevok. Okay. Ale fakt, ako, že to mi ale vysvetlíte. Ja, to mne vysvetlíte, lebo ja neviem. To ja som z toho úplne doteraz prekvapila. Akože nikdy som nebola dobrá v matematike, ale toto mi nejde proste vôbec. Mm-hmm. Že akože na jedno dieťa ti platia a na druhé ti platia vlastne len nejakých 30% z toho. Prečo? No ja neviem, lebo je teda lebo bude menej čúrať, ty vole. Lebo proste neviem. A keď máš trojičky, tak akože tiež nemáš trojnásobné. A nie je to tak, že tie prvé peniaze máš, že je to rátané, že budeš robiť omily? Nie, proste. Ale keď ich máš naraz, tak robíš omily naraz na dvoch, naraz vieš? To není tak, keď sa naučíš na prvom a na druhom. Keď máš dve deti za sebou, tak máš normálne za jedno, za druhé, hej, ten rodičovský príspevok. Keď máš dvojičky alebo trojičky, tak jedno dieťa sa má fajn a to druhé sa má trochu horšie. A ty si Mengele trochu. Ty si sa rozhodla pre ktoré, že sa bude mať horšie. Vieš čo, no, nebudem menovať, lebo skúšame to tak. Ne každé ráno stanuje. Jednému, jak môj brat hovorí, že jednému dieťaťu kúpime na viac PlayStation a druhému dreveného koníka, vieš. No, pekné. No, to s tým dreveným koníkom, potom a to je ubije to s tým PlayStation. A toto by mala byť taká kampaň, nejaké laktačné poradky, nie? To ste panie, čo radia ohľadne kojenia. By mali mať normálne kampaň, že koj ušetríš. To je vec. Existujú laktačná poradkyňa. Ona príde, mačka ti dítku, pozera bradavku. Koko, kde sa dá urobiť kurz na laktačnú poradcu? No, dám ti potom. Dobre. Vypovedal by som... Je to viac sekta ako poslanie. Prvá mliekarenská. Modrý koník. Či... Ako to funguje? Má je ten overall? Neviem, ja som to nepotrebovala. Kam sme sa to dostali? No nič, ale kebyže dvojička... No, narodila si počúvaj, sa na kebyže dvojičkám kupuješ akože náhradné no. mlieko, že nekojíš, tak to máš približne 300 eur mesačne vlastne. Pre dve deti. Hej. OK, a dostaneš od štátu? 280. To fuck. Alebo tak, čiže ty ešte 20 na mlieko potrebuješ doložiť. Akože neviem, úplne už to nepamätám. No ale nežijú len z mlieka. To je OK, žijú len z mlieka. Hej. Ale akože, neviem, bola som dosť vytretá, keď sa to rodilo a všetko. A... Ale oni nemôžu byť holé and shit, tam musíš mať... Hm. Ani kočár není zlý. Kočár by sa tie, hej, plienky, kočár. Počkaj. Ó, to je tak krásne. Počkaj. Ty vieš tak romanticky zachrúmať. Kubo no. si dá salonku, ja si dám pagač. Ináč ideme testovať. A to sme trošku akapela. Poďme robiť takéto YouTube-ové. Teraz je... Šuchaj. Franky, ako sa volá? ASMR. Vieš, čo je ASMR? Deti na YouTube, takto spolu. Sú videá, ako takto ti niekto rozpráva. A ľudia sú z toho v piči. Akože šepká. Piči šepká a takto rozpráva. A typci za počítačom sú, že... Nerobím si... Je to... Ale to má ten mikrofón, že ti šepká do ľavého ucha. Ale počkej, prestaň šepkať už! A to akože robí preto, aby... Zrušuje to ľudia. A tie deti o tom vedia? Jep. Som si viac menej istý, že hej. Dnes to deti sú to... Malé. Ľudia. Nie deti, akože 16, 17, ale myslím, že... Fakt? Ale aj tak, no. Lebo napríklad mňa to nevzrušuje, keď šepkáš. Ale môže to súvisí s tým, že si starší už. Skúsi to pustiť. To... Fakt ich, oni majú veľmi dobré... Mňa to nevzrušuje vôbec. Ja som videl takú tetu, rusku, blondiavú. Ja som z toho divný. Ja som z toho divný. A je to príjemné. Ono robí také relaxačné. Vám chcem povedať, že keď sa náhodou stane, že sa stanete rodičmi, tak vám tieto veci proste naraz neprídu vtipné. Nie. Že vám to príde, že proste tie babenky, ktoré si takto, že ešte nemajú dítky, len také tie lentilky pod kobercom a takto k sebe tísnú tú kožičku na hrudi a si spravia takú selfie, vieš, a si to zavesia na Instagram. Duch akože, doby, to už s tým... To je dosť drsné. Nie, toto nemyslím deti, toto sú akože normálne dospelí ľudia, ale proste robia a toto. A čo ti rozprávajú? Rôzne veci, neviem. Oj, hoci... Moro, detvo môjho rodu. Ale ja s tým mám išu. To by si vieš, koľko lesoneskárov chytila a národovcov? No, no. Chodila šepkaň morho. Si spolu honia vo výrivke. Však dlho vlasiek som už mala veľa, aj holohlavy by nejaký. Vo výrivke, no. Teraz tu mám inak, vieš, starostu, čo bol vo výrivke, má v týme toho, čo bol v tej výrivke. Počkaj, my máme Vála, nie? Nemyslím, akože tuto v Ružinove. Ja neviem, koho máme tuto vôbec. Volá sa Chrén, ale nie sme rodina. Jaj, bola som po slovenský Chrén, hej? Ale tak ja neviem, aký je to človek, ale má v týme toho chlapca, čo bol v tej výrivke s tými, vieš?
Super. A ako odborníka na výrivky, alebo... V podstate každá domácnosť dostane výrivku s náckom. A na meste budú Kubo, konečne vyzerať cool. Aby si urobil priestor. Nebudú len zasrané fontánky, ale konečne tam aj ľudia to budú využívať. Kvasiť, popíjať pivko. Takže blbe, keď tak ideš teda s tou rukou a niekto ťa oslovi od niekomu. A ináč akože tiež si koleduje. Mačička. Ona je taká, že ona je spolky fašista, spolky sa zdraví. Vidím, je to na oku. Než na oko, no. Včera bola v Agamim, alebo možno zajtra, neviem, kedy sme toto natáčali. A bola v Agamiho... Adami? Agami. On sa volá Agami, hej. Podľa, ale áno, našla si spojitosť veľmi pekne. Bola u neho v teráriu a bola pod tou výhrovnou žiarovkou, tak sme jej pripiekli uško trošku mašičke. Mm-hmm. Tak to je zle zlá farba and shit. No nevadí. Vyzerá, že je s tým okej. Okay. Mm-hmm. Hej, ona je taká soldier, on. Ona je jedna. No a ty si sa teda narodila na Zochovej. Podľa mňa to budeme o 2 hodiny končiť tým, že takže si sa narodila na Zochovej. Áno. Ďakujeme za pozornosť. Dozvedeli sme sa všetko, čo sme chceli. To je v podstate cieľ. A ešte by ste mohli potom robiť súťaže, že kde sa narodila? Kde sa narodila? Kristýna? Na Zochovej. A na koncom pánovovým. Slúbené veľké odhalenie. Narodila som sa koncom pánovovým. Vieš, čo je koncom pánovovým? Takže ideš nohami dopredu? Môj obľúbený koniec. Čo? Neviem, čo je koncom pánovým. No, že nejdeš von hlavou, no, ale ríťou. Že ukážeš. A to ťa nesmú otočiť? To nemajú moc ako. Čo si myslíš, že stačí dvek do práčky? Hej, ale však vo všetkých tých filmoch to bolo také. Nie, a ale dá sa to iné že filmy sú ako také ja? Hematy, asi hej. Nie, zo všetkých filmov ako náhle išlo, že... Aké filmy ty pozeraš, brácho? Nie, zo všetkých filmov, keď sa rodilo dieťa a rodilo sa nohami dopredu, tak celý deal bol o tom, že tam doktor musel strčiť ruky a to dieťa otočiť, aby šlo hlavičkou, že nesmie ísť nohami. No, ja keby, že som myslím, že táto relácia je veľký posun pre slovenskú gynekologickú obec. Ja keby, že rodím, tak som prvý človek, čo mu to zakáže. Že dobre, teraz do vás strčím ruky. Od... Nie! Nie! Rozrieš ma tu, vytiahni ho von. Aký je s tým problém? Nie, nedá sa už moc... Nie! Už mám do ruky. Akože sú na to také grify, že ti to môžu potáčať, ale... Nie, ja som riť ukázala hneď. Som... A bolo to komplikovanejšie? Hovorím, zle si to pamätám. Aha, dobre, okej. Okay. A nerozprávali ti? No, akože v podstate mi mama rozprávala iba o tom, že potom ma niekam odniesli a ona pila na sále šampanské. Hneď potom. Hneď potom. Takže bonding, to je takéto, že ti priložia dieťa a nemajú ti hodinu zobrať, aby ste sa s tým dieťatkom tak akože spojili, tak... Takže ale... teba zobrali a mama sa spojovala so šampanským. Mama sa spojovala so šampanským, ale hovorím, čo že... Čo sa kašky círitelec? Ale... akože wow. Ale akože zase si hovorím, že zase netreba to brať jednostranne, lebo v zápätí som v tej prvej dávke mlieka dostala chlast, takže tiež to nie je zase úplne zlé, no. A kanabinoidy. Materské mlieko má najvyšší obsah kanabinoidov. Čo to je? Látky. To, čo je v kanabise, teda marihuane. Čo je to, to halúzne trochu? Nie, ukludňujúce. Aha, áno, to môže byť. Tak majú najvyšší, nemá normálne, že... A keď to máš chlast ešte, tak to je super. A keď máš chlast, to si má normálne party. Zašekuješ. Vyšla tverkujúc. Už von. neviem, ako to hovorím, nepamätám si to úplne dôkladne. No a potom mala si šťastné detstvo, alebo ťa byli, keď si bola malá? Nebyli mi. Nebyl ťa farky? Dlho sa so mnou rozprávali a niekedy som si prijala, aby ma radšej zbili. Takže už si vedela oponovať, alebo že si nevedela oponovať? Nie, som ticho sedela a počúvala som filozofické úvahy. Fúha. Svojich rodičov na tému správanie ich dcery. Čiže psychické vydieranie, nie jasné, fyzické týranie. Jasné, že som ich nepočúvala, akože hej, ale sedela som tam. Akože, no. Ináč, hej, ty vole. Kamoška hovorí, že mne ju tak akože dajú až po hlave, pretože wow, to by som chcela, vieš. Že rýchlo za sebou, že, hej, že radšej mi zigni. Ukončíme to, nerozoberieme to zbytočne tak dlho proste. Prečo my toto sme stratili, túto schopnosť, ako dospeli? Pamätáš, že keď si bol decko a niekto ti dával mega prednášku, tak ty si bol 10 sekúnd in a potom mu zrazu no. Si, že tam teda... Si odpojil, hej, a čakal si na dobre a bol si dobre a odišiel. Áno. A bolo to naposledy. Áno. To sú tie, ako klamu, vieš. A to si išiel zase už mimo, teda. No. Prečo teraz, keď si dospelý, tak niekto hodinu ti nakladá, tak hodinu ideš, áno, to cíti sa. A rozmýšľaš nad tým, čo ti hovorí. Ne. Prečo nemôžeš teraz po 10 sekúndach, Šum si vypni. Dinosaurík.
A pozrieš si v hlave, dajme tomu celý diel niečo, čo si včera večer zomeral. No, to bolo fajn. To bolo dobre. Čo? Áno, prepáčte. Už nikdy to ne... Áno, posledný krát. A odchádza sa tam dinosaurík. Počuj, ale toto je akože podľa mňa dobré posolstvo akože tejto relácie, že by to mali ľudia začať robiť. Nie počul teraz. Počul si ma dokonca? To? Nie. Určite to nerobte počas tejto relácie, ale berte si... Ale v podstate si... by som povedal, že to ľudia to robia, nakoľko máte len 50% dosledovanosť relácie. To je práve, že ako keby... Ne, oni ma akurát, presvedčajú... že oni si to pustia, to, čo uvidí. Gabo ma presvedča, že je to dosť. Že to je super. Je to veľmi veľa. No a pokiaľ to má túto kvalitu ako teraz, tak je to dosť. Toto má... To len nižšiu. Áno. Len nižšiu. Mm-hmm. Len nižšiu. Čo si? Sa mi páči. Mali... Všetko to... má hrozne obsah a tak, nie? Že... Čo, čo má obsah? Ty neviem, čo ty pozeráš, ale... Je House of Cards. Tak... Mm. Pozeráš to? No, stále. Ne, ne. Hej? Mm-hmm. Mňa to prestalo... Furt to nekončí. Mňa to prestalo baviť... Ale pri šiestej, druhá, nie? Druhá séria in. Fakt. Mňa to prestalo ja som to baviť. Nechal v polovici prvej. A to už zabil Zoe Barnesovu? To neviem. A presne preto to ma to prestalo baviť. Aha. No, tak ja som na presne čtvrtej teraz a vraj ich je teda 7, ale že tá 7 už teda... Je slabota. Ale už to pozerám z princípu, lebo ma to proste zaujíma. Ale máš pravdu, veci nemajú obsah. Nemajú. Čiže v podstate, ak ľudia pozerajú napríklad Farmu, tak to by ich mohlo baviť. Ak alebo pozeraš sme... Farmu... Nepozeraj. Choď do piče. A toto... Nepo... Nie, nie, nie si... Ja som si práve cieľovka uvedomil, že ja mám cieľovku. Ja som nechcel som nad tým rozmýšľať, žiadnom zmysle život. Ale hej, mám svoju cieľovú skupu. A čo pozerá tvoja cieľovka okrem tohto? Okrem tohto? Dokumenty o zvieratách. Dobre, naozaj sme. Preto sa pozerajú aj na nás. No, naša ale... cieľovka pozerá iné veci, vieš, keby sme tvoja tu... cieľovka pozera čo? Senzi TV? Určite. Senzi? Mhm. Čo mohla ešte pozerať? Porno? No, a Farky cieľovka si pustí Farmu, som tam určite, nie? Práve, a... že nemám televízor, takže nie. Ale nie, nie ale ty, tvoja cieľovka. Je moja cieľovka. No pozerá one, nie som mama, či čo to robíš. Poľa keď už som mama reklamy, tak... Áno, to, lebo to chodilo naraz, inak Farma a Som mama. No, už nechodí Som mama? Čiže to máš tú istú, hej. No už nechodí Farma. Jaj tak. Ale akože takže takhle, porazila... lebo všetci zomreli už tam, ale... Takže si porazila Evelyn, by sa dalo povedať. Nerypala by som. Evelyn sa porazila sama. Mne to je dosť jedno. Mm. Akože jediné, čo pozerám, je svoj seriál, áno, je to tak. Fakt to robíš? Hej, Gabo je jediný, čo pozera, tak je Loživčák. Úplne seriózne, ja som nevidel jeden jediný ja som videl všetkých Loživčákov, hej. Pozriem. Ale ja som v tomto hrozný ego masturbátor, ja som napríklad ja aj... Ja to nepozerám, ale preto, že sa mi to páči. No však áno, aby som to zhodnotil. Práve si sa prezradil. Ale hej, lebo akože... Ale pozerám a čítam ja všetky svoje... Ja on taký, je tvoja cieľovka. Určite. Ty si moja cieľovka. Všetko, kde je Kubo. Ja si aj čítam svoje veci. Aj pozerám svoje veci, fakt? Aj počúvam. Hej, aby som sa vedel posunúť. Takám hej. Inám. To je, celkom... to je super, ty si do seba vedomý. Zachránim ani trošku, práve, že ja sa... Čiže neznášam... ty si pozeráš na seba, si z toho smutný? Keď, hej, väčšinou hej. Celé večery. Keď sa vidím. Vojdeš keď sa počujem, nie je to až no, také nie zlé. Som moc pekný. Na svoj hlas som si zvykol, ale keď sa... Choď do piči. Choď do piči. Jože, nie som moc pekný. Teraz je, si vravila, že by si chcela plešatého. Gabo je všeobecne... Nie, to bola čisto teoretická úvaha. Zrazu. Keď sa na to tak pozeráme. Aha, akože Gabo, a teraz to povedz tým ľuďom, preto čo som... to ešte nevypli, im to povedz, že ako ťa stále chválim, ako si krásne schudol, ako ale si krásne. Pravda, no, to je takže pravda. Môžem si dovoliť byť cynická, ale predtým si... som ťa vychválila. A bolo si... to predtým, ako si zistila, že pribral všetko naspäť? Fakt? Alebo... Nie. Nie, vôbec som nepribral všetko naspäť. Koľko si schudol? 30. Schudol som 30 a pribral som 10, takže som stále 20 kg okay, pod tým, kde som bol. Toto prečo... tričko, keď som mal kedysi, tak tým, to mi bolo také, ako keby si na mňa neoprendal. A prečo si pribral naspäť? Okay. A, lebo som rýchlo schudol, takže tam bola nejaká šanca, jo, že niečo naberiem nazad. Jo, jo. Aj, ne, len žralie koko. Hej, a ináč nemám absolútne žiaden režim. Nedávaj tomu elaborované názvy. Žerem a chlastám, hej. Vôbec, vieš si komik. Alkohol. Spíš do polnoci, potom sa nažereš, potom ideš večer, nažereš sa pred vystúpením, aby si mohla chlastať, potom chlastaš do polnoci, prídeš o polnoci domov, zožereš, čo je v chladničke, ideš spať. A no a chlast je podľa mňa no najväčší deal. No. Chlast je úplne najväčší deal. Kebyže nepiješ tieto svoje pivka, tak je momentálne je 7 hodín ráno, natáčame o 7 ráno, lebo Farky potrebuje ísť odniesť deti do školky. A Sorošovi po peniaze a všetky tieto veci. A Gabo už má druhé pivo. O 7 ráno. Prvé? Druhé ma tu čaká.
Tu je ešte zatvorené, ale toto je dvojhodinový podcast. Ja som chcel povedať, že ten trojdecový pohár, ale nie je okej, má prvé politrové pivo. No, ináč chlast priberá najviac. Hej, a pijeme hlavne veľa. Hlavne do brucha. Musím teraz povedať, že odkedy s nami nechodíš stand-upovať, tak sme začali veľmi chlastať. To bolo jediné momenty môjho materstva, kedy som sa fakt chodila, že opiť. No, už za to isté. Že prosto ten stres z toho vystúpenia a všetko to, a ja to teda hrozne prežívam, vy už to máte také namakané, ale nie. Ja som nechodila, nie? Ne, my sme stále vystresovaní. Fakt? Hej, jasné. Ja bol až tak nie. Tento adrenalinový šport zvaný stand-up, to je záhada. Ja som 2 hodiny pred sa so mnou neprostavujú. Ja to zvládam trošku lepšie. Ja viem, že 2 hodiny pred je veľké peklo stresovať, že to ti akurát dojebe, takže ja stresujem takže pol hodinu. No a potom si dáš, že jeden pohár vína taký, že jaj, uľava. Potom si dáš ešte jeden a stále je to uľava a potom už nastúpiš na nejaký... Výstup a uvidíš, jak to dopadne. Neviem, čo to bolo, ale ten adrenalín v kombinácii s tým vínom je celkom... Mne sa páči táto bipolárnosť toho. Strašne sa mi to páči. V priebehu. Ty vole, 20 minút. Za 20 minút dokážeš ísť z úplného dna. Ten pocit, čo si pred. Hej. Si ideš, práve prichádza on. Ja ten sa aj pohľad, trasiem. Čo si dávame do očí. Mm-hmm. To je, zúf, to je, že nemám. A vieš, nevie. Že nič nevieš. Nie, ideme tam, idem to betliť sám. A potom 20 minút po máš strašný haj. Mm-hmm. Ale ten haj už máš niekedy aj počas, nie? Hej, že no, si jasné, tak... ale som najlepší všetko toto. Ale to není zdravé, podľa mňa. Alebo je to to, na čo sme stvorení a nevieme, že nám to chýba, lebo nikto z nás už zo pár desiatok rokov actually nebojoval v žiadnej bitke muž versus muž, kde si mala presne to, alebo žena versus žen, kde si mala presne to. Hej, teraz. Ale inak toto podľa mňa chýba, fakt. A potom, alebo si nelovila... Mamuta, no. Mamuta. Ja s tým, dlho. Že teraz som all in. Som všetko... Ty by si udržiavala oheň, neboj, my by sme šli domov. No, zase ja som taká empatická emancipovaná. Empatická, dojde, všetci zabijú a ona tam prihoda. Ten moment, keď pomíliš slovo. Chodáčika mal deti! Nezabíjaj ho! Vezmime si ho domov! Vezmime si ho domov! Budeme ho ľúbiť! Ježiš, ja som pichol psa. Prepač, pričtek. Ale to už je aký level, že si pomýliš slovo emancipovaná s empatickou. Je už dosť zle. Čo to za dobu? A hlavne máme ten problém, že silné reči majú v poslednej dobe sponzora, či Jameson. Takže máme veľmi veľa Jamesona zadarmo. A chlasta Počkej, sa. Počkej, ja som čítal na tom našom stand-upovom čete, že už sa nebude podávať alkohol. Áno, oficiálna verzia. Kvôli Satmarimu. Hej. OK, Gabo. On má tiež dieťa, on sa musel ventilovať. OK, Gabo, nabonzuj na Satmariho, hej, fuck you. Nabonzuj si na Satmariho sám. No nie. To je ten Žid? My sme dneska tak political correction. Keď sa povie Tormy Hudák, predstavím si malého Satmariho s lokňami aj so všetkým. To je Tormy Hudák. A ja tam som čo? Ja mám šabes, ja tam nejdem. Vzadu držíš svietnič. Nie, lebo veľa sa pilo a potom bol zrazu nejaký deal, že nebude tvrdý alkohol v backstage a tak. Mm-hmm. To je hrozné, že to zrušia skôr, ako som to skúsila. A to bolo mainly kvôli Miškovi. Pozrieme Miška. On to vie. A Teo... A chceme to naozaj akože rozprávať? Teda neviem, o čo ide, ale... Okej, teraz to vrátim naspäť, hej. A ja... Sme safe? Sme safe, hej, ja tiež. A vtedy vôjdem ja v bielom. Jediný, kto nepil... Z vášho červeného. Luisa bola v rohu takto s pohárom vína. Hej, ja vás nechápem. Tak sa zrušilo pitie tvrdého alkoholu. Čo mne v podstate vyhovuje, lebo aj takto nefunguje. A ja som nepil nikdy a teraz posledný rok v silných rečiach som začal s chlapcami piť whisky po vystúpení, vieš, lebo už 30 ročný veľký, no. Áno, už si veľký chlapec. A nikdy mi nebolo tak horšie fyzicky ako posledného pol roka, keď máme vždy veľa vystúpení a každý druhý večer sedíš s chlapcami na 2-3 whisky, dojdeš domov. A 2-3 ešte v pohode. Joj, vieš, problém je súboj komikov. To je jedno. Dvojte, aha. Problém je súboj komikov, lebo tam je fľaša, keď vyhráš súboj komikov, ty si ešte asi súboj komikov nevidela. To je taká, čo by som tam robila? Pravda. To je taká
Tušková battle medzi dvomi komikmi a keď sa vypracuješ až na ten vrchol a porazíš toho hlavného, tak vyhráš fľašu Jamesna. A v podstate jedno, kto tú fľašu Jamesna vyhrá, vždycky ju vyjebeme v backstage spoločne a tým vypijeme. Áno. A budem prekladať. Je to litrovka a potom už sme akorát, chápem, že tak dobre štartnutí, tak už sa ide. Ale viete, čo vždy treba povedať, že je to lepšie, ako keby ste pili každý sám. Nie. Nie, rozhodne. S tým chcela som akože... Keď pijem sám... Nikdy, neviem, keď pijem sám doma, tak si dám, že pivo mi nechutí, tak, alebo hej, kúpim si takéto super pivo, nejakú tú ipu, vieš, také tie, mm-hmm, toto pivo. Hey, také hipsterské. Z chmelu, ktorý vrástol sám, alebo neviem. To je pivo pre introvertov. Sám sociopatov. Takto. Voda, keď ho sme polievali, tak ho obtekala. A také, a to si dám, že to je chutné, ale neopijem sa doma. Neopijem sa. Ale keď som s týmito, mm-hmm, čurekmi vonku, tak je to, oni, Gabo pije veľa, že oni majú ten deal, že poď, teraz, a toto. A ja som bola taká. Ja som handra. Kedy? Úplne. Ja som jak handra medzi nimi. Ja práve, som, že ja vždy, keď som išla zo stand-upu a keď som sa cinkla, tak práve, že ja som sa na druhý deň pred vami tak hambila, pritom som vás vôbec nestretla, ale si hovorím, že bože, ako som sa mohla tak pripiť proste. Akože inak to hovorím inak, keď nie sú zapnuté kamery, ale... ale akože normálne som mala takú hambu, že to som prehnala. Zase som asi bola tá najpripitejšia. Aj, tiež určite som to inak povedala. S touto partiou nikdy nemôžeš vyhrať. Hej, čo si. Aha, dobre. Hej, tam buď nepiješ vôbec, ako Gulík, alebo Jano. Alebo ja prvé dva roky. No, alebo ideš, keď do prúseru, tak na koni sa hovorí, vieš. Že... Ja teraz mám naspäť, že nejdem. Nie, že by som vás nepočúvala, ale čítam si tie správy. Pokojne. Aké správy si čítaš? Hej, prečítaj nám niečo. Nemôžem, lebo viete totiž to, akože ja čo som, možno Trnka, by si mal fakt zmeniť fotku na tom. Na tom WhatsAppe. Ja už mám dátum, už som ju poslal. Ale akože prečo to ti robí? O, vieš? Ja som ju poslal tú našu, že keď sme tu trajem ukazovali, mm-hmm, fakača, že nech ma neotravuje, že mu zavolám potom. No čo čítam správy, no nič, lebo ma chceli z bulváru nafotiť v kúpeľni mojej. Je to článok o tebe? Stáva sa ti to často? Alebo o kúpeľni? Je to do žena a život? Alebo doma bývanie? Bývajte s nami. Šarm. Môže byť aj. Bola tu peknú máš kúpeľku. Prečo? Ako však som doma, nie? Že už zase nemusia ľudia vidieť všetko. To je pravda. Môže tak vidia dosť, nie? A máš peknú kúpeľku? Celkom pekne. Ale nepustíš tam... A tak nemám ju ani dorobenú ešte úplne, vieš. No ja napríklad tento... Máme prechodnú kúpeľňu a to je také... Tento výsek tu je jediná vec, ktorú kedy bude niekto vidieť z môjho baraku tiež. No. Tento výsek tu, ktorý som si starostlivo pripravil a je to... Nechceš vidieť moje hnedé bodky v hajzli? Nie. Tam zo spodu za tým. To je pravda, ešte by si musela upratovať kúpeľku, aby si tam mohla pustiť. No, dobre, no, kde si chodila na základku? Na základnú školu som najprv chodila 2 roky na Karlovesku a potom na Tilgnerovú. Prečo? Prepadlak? Nie, lebo mama povedala, že Tilgnerová je lepšia. Lebo že tam budeme mať veľa angličtiny, ale moc sme nemali. Okay. Ale akože bolo tam dobre. Potom? Potom som chodila na gymnázium Metodové. Ja som čakal gymnázium, až to boli... Všetci sú tu gymnázisti. Všetci sme gymnázisti. Ja nie, ja mám strednú priemyselnú školu z Spiskej Novej Vsi. Ale zatiaľ to boli sami gymnázisti. Ja mám konzervatórium a predtým som stihol kúsok 8-ročného gymplánu. Ty máš konzervatórium? Jo, jasne. Akože čo, herectvo? Mhm. Fakt? Muzikál. Jo. Fakt? Jo. Ó, no. Rada ťa spoznávam. Muzikál, herec. Zaspievaj niečo. A však on má aj VŠMU. Keby som bol vtáčkom, letel dobre by som do piče preč. Do piče preč. Jo, jo. To je taký referen? Stop. No takto nás na katolíckej učili. Máš katolícké konzervatórium? Cirkevné konzervatórium v Petržalke. Podľa mňa musia byť strašne spokojní tí učitelia. Podľa mňa majú nástenku študentov, mm-hmm, na ktorých sú hrdí. Mm-hmm. A nie som tam. Ale si na tej druhej. Podľa mňa by mohli byť na teba hrdí, lebo... Zákaz vstupu do budovy. Ty si im ukázal, že sa dá inak. Nie, už som aj som sa rozprával o tom, že by som mal tam prísť a povedať, že o svojom, že ako je to super a že som úspešný ich študent. Ja to som, je super, no? Ja som odpísal, že nie som ešte až. Ale na vašom už som ale bol. Musel by si tam robiť, moja vina, vieš. No a pritom je to, že tvoja vina. Tvoja vina, tvoja, tvoja...
ty, čo si ma na klavír nutil, teba jebať, brácho. Mala som takú pani učiteľku. Yep. Na čom učiteľia klavíru pre hercov sú úplne divní ľudia, lebo oni sú out of reality. Jak môže vôbec niekto učiť dieťa herectvo? Akože, jak môže vôbec, akože prečo to tomu dieťaťu niekto robí? Ty si sa kedy začala učiť herectvo? Ja nikdy. Vychováš malých psychopatov. To je super. Vieš čo robíš? Robíš... To chceš. Decku učíš emočne pracovať, mať emočnú pamäť, hrať, klamať. Robíš pochopiť malých... Pochopiť Hamleta v desiatich. Ale aj pochopiť toho je bávanie, že okej, teraz naozaj sa tvárim, či naozaj to prežívam celý tento deal. Výborné. Vyrobíš 10 malých psychopatov každou triedou. Každý jeden z nich môže byť... A zase takto si úspešný pedagóg. Lebo kto dokáže len tak na gymnáziu robiť psychopatov za študenta? 10. Možno za v Bystrici. Možno v Bystrici, no. V Bystrici, alebo niekde na Orave. Tam by to išlo. A ty si mala učiteľku na klavír? No, ja som musela chodiť na klavír. Ale to si nemala v rámci... Nie, to som chodila normálne do zúšky. Základná umelecká škola? Musela si, kto ťa nutil? Nikto. Teraz tak význieva. No tak normálne rodičia si to chceli. Si povedali, že budeš chodiť na klavír. Áno, že to je proste dobre, aby som mala základné hudobné vzdelanie. Ale ja som tam inak akože moc nechodila medzi nami, hej. Ani Kubo, že Kubo prepadol z klavíru. No, ale ja som im rok hovorila, že tam chodím a naozaj som z toho domu odchádzala, ale nikdy som tam nedošla. Ja som takto chodil na klavír do školy, jak na predmet. No. Čiže som hovoril, že chodím. A potom... Aj na balet som takto chodila, že som tam nikdy nedošla. A chodila si reálne na niečo? No, chodila som na to, čo ma bavilo. Na chovateľský krúžok, na hrnčiarský krúžok. Čo si chovala? Morča. Tým bude Kubo o nejaký čas krmiť tieto. No, skupovala ja som chodila blicovať do chov produktu. A tam som proste bola, že non-stop, a proste keď prišiel človek, že kúpovať, že prehada 10 myši, tak ja som si jednu kúpila, lebo som ju chcela akože zachrániť, vieš. To bola taká čierna. Volala sa Topinka. Ja som raz domov donesol škrečka. Utopila sa. Ja som, brácho. Čierna, akože Topinka, hrianka. Ja som raz donesol domov škrečka. A povedal som, že som ho vyhral v recitačnej súťaži, lebo som nemohol... Počkaj sem, ja som bol taký... Deti sú super. Moja mama ma zobrala na... Lebo moja mama učila LDO tiež. A... Čo je LDO? Literárno-dramatický odbor. Pardon. Zúška, herectvo Zúška. No. LDO. A ona robila prednesy. No a čiže ja som vždy musel byť v každom prednese a tak... A... Mm-hmm. Zobrala ma do Žarnovice na okresné kolo, lebo si išiel okresné krajské až na Kubín. Zobrala ma tam, klasicky som vyhral, išli sme naspäť a zatiaľ, čo ona ešte niekde sa bavila s nejakými učiteľkami, porodkyňami, Čajkovou alebo týmito, ja som išiel do Zverimexu, kúpil som si škrečka a došiel som tam a povedal som, aha, toto je škrečok, ktorého som vyhral ako za prednes prvé miesto bol škrečok, lebo som mal zakazané. A zožrala ti to teda nie škrečka, ale ten nápad. A nechápem, ako všetci okolo mňa boli, že to ví, že jo, okej, tak si ho nechaj. A ja som bol, že A už vtedy som vedel, že oni vedia, že som ich ojebal. Normálne to bolo tak obvious, že ja som vedel, že toto proste, oni sú len na mňa. Milí. Milí a v podstate vnútri sú veľmi frustrovaní. A tak. No a škrečok sa potom uvaril. Sam? Yep. Na aký spôsob? Prirodzený. Taký. Na prírodno? Na prírodno. Mal sklenené terárko, ale v pohode malo hore vzduch, malo vzduch dosť. Ale bolo tak nešťastné, že na neho svietilo slnko cez okno, keď sme boli preč a keď sme prišli naspäť, tak sme našli len taký stuhnutý spodený v rohu, že normálne sa uvaril. Poďme, ja som mal škrečiu farmu. Jo, škrečky lebo mne sú... Mne rodičia nechceli ja dovoliť psa. Ja som mal škrečka tiež, džungarského. A ja? Mne nechceli dovoliť rodičia psa. A ja som farmu. Na miesto klavíra chodila venčiť svojho imaginárneho psa. Normálne, ako sa volal? Lesy. A normálne, že keď sme išli do električky, tak ja som normálne sadni na to miesto, kde bolo pre psov. Kúpila si jej lístok? To nebolo treba. Normálne som jej dala vodítko na húbok. A normálne som ako super. S imaginárnym psom s ním narabal. Čiže ak ma niekto pozoroval, tak si určite povedal, že aké super, že také postihnuté dieťa takto samo cestuje. A proste mala som svoju Lesy, ale vieš, ono príde moment, kedy chceš zhmotniť svoje túžby, ale pes by mi proste neprešiel, takže som mala škrečko, oni sa v kuse rozmnožovali, to bolo neuveriteľné. No, oni to ľúbia. To si v živote nevidel, akože mala som, že Silvia a Viktor a Hugo, hej, traja boli. Tam bola chyba. A keď Hugo otehotnela, ty kokos, to ma dosť šokovalo. Vždy, keď išla rodiť Hugo, tak mala kruhy pod očami.
To som podľa toho vedela, že ide rodiť. A normálne, že... Nestihla ráno dať do kopy. Že matka, vieš, proste. A potom už keď začali tým deťom tí škrečkovia odhrízavať hlavy, yep. Lebo proste akože spáva, že no ja sa o teba starať nebudem, kde je tu domov, hej, detský, že akože toto nie, tak som pochopila, že ich musím občas aj oddelovať. Takže mala som asi 50 škrečkov a chodila som ich predávať na Miletičku. A si predala? No jasne, normálne som ich predávala. Za koľko? Nepamätám si, 10 korún. Do kornútko. Do kornútko. Jak hranolky teraz dávajú. Dvojité škrečka. Papierový, no tam, že koľko? Orbis 3. Orbis 3. Taký robil, ne, zvuk. No presne, to jak do neho spáratko pícháš, presne tak to je. No. Ja som mal... Ja zajaca som mal, ale dostal infarkt na veľkú noc. Ja som mal zajaca, ooo. Ja nie. Dostal infarkt na veľkú noc. Ja a čo si ho nutila vajca schovávať? Neviem, proste prišla veľká noc, až, tak to krúž. A zomrel. Ja som dával masáž srdca, ale... Obetoval sa za tvoje hriechy. A Jesus do úst? Baránok Boží. No proste zajac, podľa mňa zajac, ktorý zomrie na veľkú noc, je normálne, že cynik, ja som bola na ňo hrdá. Lebo toto nie je len tak, proste, vieš. Jo, to mi páči, páči sa mi to. No počuť všetkým mojim čokoládovým bratom! Ešte som mala aj korytnačku. A ja som mal dve. Takú vodnú, písmenkovú. No, jasne, smradlavé. Uh-huh. Zdražšie smrdí. Tu mám jazvu. Ma kúsla, víš? Tak smrdela, že ti jazvu spravila? Takú maličku, ja mám to od psa. Pozri, jak jazva vyzerá. Ja mám od psa tu. V podstate toto je takú chovateľská reálna. Žrálok. Toto mi spravil, žrálok. A ja mám tu dve deti. Mohla si nosorožca, ale ok. Nie, ja tu mám také jazvy, hovorím, že to podľa toho točili votrelca. Ja... Čo si ešte chovala? Korytnačky, nič, všetko? Máš niečo teraz? Deti niečo môžu chovať? Či si... Psa mám okamžite. Máš psa? Už druhého. O, čo máš? Čo ja viem. Také pekné to je. Také zutulku. Čo chovate? Okamžite psa. Okamžite psa. Nie, ja okamžite... Ja proste... Že... Sem! Do dvoch mesiacov, ako som sa odsťahovala od rodičov, som mala psa. To bola akože moja túžba. Ja som sa vždy bál. Vždy som sa bál mať psa, že či bude mať čas and shit, celý ten, tá, ten veľký package zodpovednosti. Ale prosím ťa, žiaden tam není. Ja vidím, aha, hen. No. Piči. Ale neviem, že mám psa. 12 hodín. Má v piči a potom má v piči ďalších 8. A deti sú šťastné, pes je menej niekedy, ale... A deti sú lepšie, keď vyrastajú so zvieratkami. Mm-hmm. Deti sú, to je normálne vec, deti sú... Detská škôlka, ktoré je bez zvieratkovej rodiny, je horšie sociálne ako dieťa, ktoré má psíka. Ja si to inak myslím. Aj emočná inteligencia, aj nonverbálna komunikácia, aj, ale všetko. Aj ťapké chytanie. Prvý, no tak prvýkrát doma zistíš, ako máš silu a že sa niekomu... Vieš, že zaťaháš psa za úško. Nášmu je to jedno. Jemu sa to nepáči. Máš veľkého psa? Nie, ja z takého to. Volá sa Sponka. To viem. Sponka? O, to si vymýšľala ty alebo deti? Ja. Dobre, okej. Okay. No a čo? Ja som si to aj myslel, ale... Ale nie, je to super. Keby si povedala deti, tak... A ešte máme dážďovky. Dážďovky sú cool. Lebo máme komposter doma, taký v obývačke. A to som videl niečo na oných instatičích. To je najvac. Koľko to stále? Dážďovky? Dážďovky či ten komposter? To ste kupovala zvlášť? To niečo, hej. A dážďovky stali čo? A dážďovky, to som k tomu dostala. Nie? To máš tak Kalifornie? Mhm. Poprdeli to je. Akože je to úplný zázrak, proste, fakt. Ja do toho tam im hádžeme tú zeleň, určite, ja že chod do toho a ty môžeš krmiť vlastne a nemôžeš. Môžeš, ale ja mám v podstate na zeleninu komposter, mám... Šváby. Šváby. Mm. Šváby toto strašne veľa zeleniny spotrebuje. No, a z toho ti potom ostane taká tá vodička, ktorou môžeš vlastne hnojiť a zalievať rastliny. Akože brutálne makajú. Okay. Je to super. A normálne máme rady, že... Lebo to, k tomu je taká lopatka, že akože ten... No, tú zeleninu s tou hlinou, s tým polokompostom až tak akože prehrabávať lopatkou a my to takto s babami proste, takto s to rukami, že sa v tom tak hňohníme proste a niekedy sú takéto malinké, niektoré sú také veľké a furt sa rozmnožujú a super to je to. Dobrý. A to je hlavne taký vývin, že najprv dostaneš taký základný balíček dažďoviek a oni sa ti rozmnožujú podľa toho, ako sa o ne staráš. Lebo tam sú také pravidla, že prvý mesiac im iba raz za týždeň dávaš a tak postupne a nakoniec to má vlastne spotrebovať dennú dávku štvorčlennej rodiny. Cool.
Čo je úplne, že úžasné. Že musíte žrať zeleninu, lebo vám zomreli dažďovky. Ja to v kuse žerem totiž to. Ja som si to preto, lebo ja mám takú spotrebu zeleniny, že ja by som ani nič iné, okrem pizze, čipsov. Chrumiek, aj vidím. Nie, ale akože fakt to mi najviac chutí. Milujem zeleninu. A to je, že neuveriteľné. A keď si otvoríš ten vrchnák, toho kompostéra, tak to máš normálne, že si naraz v prírode. Tak a šepka to, aha, mali ste pravdu, je to príjemné. Daj tam mikrofón a na YouTube to púšťaj. Máš YouTube kanál, milióny pozretí. Úžasné, to je. Šepkajú dažďovky. Fakt to ti odporúčam, potom sa na mňa obradiť, poradím. Okay, nás pochválili, lebo... že dobre to robíme. Kto? Dažďovky? Ten tí ľudia od tých komposterov. Nie, to sú nejaké špeciálne hipsterské kompostery, čo ti chodia kontrolovať raz nie, do mesiaca, nie, tak sa ale staráš o dažďovky. Zavesila som to na Instagram, tí, od ktorých vlastne ten komposter sme si zadovážili a oni proste boli, že wow, že dobre. No mne zatiaľ šváby, ale to je zase ten rozdiel, že my s Ivkou sme veľmi nízko zeleninová domácnosť. Ja akože tak tu mám jednu uhorku, lebo ju papa Agami, jedno balenie rukoly, ktoré iba Agami, a všetko, čo nezie Agami, dostávajú šváby na druhý deň. No tak to je potom blbosť. A mám banán, a lebo bol Mikuláš. Banán nemôžeš dať do kompostera. Prečo? Lebo to je exotické ovocie. Čiže oni sú iba na naše? To sú také postriekance bariaké. Jaj? Exoticky sa nemôže dávať, no. Ale inak môžeš, aj papier tam môžeš dávať. Ale iba slovenský nemôže byť exotický. Nemôže byť exotický, no, hej, iba z Ružomberka, alebo z Harmanca. Papírus vôbec. Z Ružomberka smradľavý. Keď ti dojde z Martiniku zásielka, tak nope. Nič, ani Moleskiny. Nič pre vás, nič pre vás dažďov. Ani české časopisy, Playboy. Prepáč, len odpíšem. A ja som totiž to v robote, viete? To je proste a čo voľná noha. Why? Ale teraz riešim niečo iné. Riešiš, my máme... No, to teraz nerieš, ale budem takto s tým krytom, aby som si robila reklamu pre tých, čo sa ešte pozrie. Tento je pekný. Je, že? Tento je pekný. A to sa, kde sa dá kúpiť? No, u nás. V čom? My máme .sk. Čiže iba v internete? Tak sa to volá, my máme .sk? No, my máme. Nemá to nejakú kamenú predajňu, normálnu? Nie, v kompote sa dajú kúpiť, akože tam sú také vzorky, lenže my to vlastne vyrábame až v momente, keď sa niekto objedná, lebo toľko typov tých už iPhoneov aj Samsungov. Uh-huh. A toľko je tých obrázkov, toto že by si zbytočne urobil vlastne sklad. Toto je zaujímavé, že či robíš badges, dajme tomu po 10 z každého. Ne, a úplne nie, od objednávky. Od objednávky. Mimochodom, máme to tu za rohom, akože aby si vedel, vo vedľajšej ulici máme tú prevádzku. Takže keď pôjdeš okolo a niečo si objednáš, že to môžeš vysvihnúť. Tam si to môžeme, ale iba ty. Stále. No ale aj ty môžeš. A na kompote máš trička. Na kompote mám trička. To čo mi už 2 roky sľubuješ. Ja som ti ešte nedala? Aha. Fakt? Dala. Nie. To by ho dneska nedala. Mal. Keby si mi ho dala, som to v ňom. Tak by ho mal. To je, ja som úplne si myslel, že áno. Ne. Stále no, čakám 2 roky na tričko. Si pamätám, kde som ti ho dala. Nie si tučná a nemám tričko. OK. Tak to už možno ani nemáme. Ale dobre. Wow. Túto lož už opustili. Chyba v Matrixe. Á, vidíš. Nič, kašľaš na mňa. Ja som tak akože tajne dúfal, že ho dneska donesieš. Nič dlho sme sa nevideli, akože pravdu povedz, tiež na mne kašľaš, kým ti nezáležalo na tom, aby som sa sem naozaj dostavila, to som mi bolo 4 krát. To je pravda, tak naposledy sme sa videli na pohode, myslím. No, inak to je možné. A tam si mala deti, manžela a s hudakovcami si sa rozprávala, tak som ťa nechcel moc. Áno, pred vlastne proxom. Vlastne som si ťa ani nevšimol. Všimol som si hudáka, išiel som pozdraviť jeho a keď som bol takže v družnej debate s hudákom, tak ma Kristýna klepe po ramene, že halo. Ježe, ako si schudol. A to si na pohode si bola... Mala si deti v vozičku a niekde, to sme riešili v silných rečiach. Áno, vo vozičku. A niekde napísali, že si zlá mama, lebo máš deti vo vozičku. A Marika? Marika je sama dieťa vo vozičku. Ona nikdy nevyrastla. Tak ako nikdy nebude. Bože. Ticho. No, nemám na toto nervy. Rovnako toto bolelo. Marika. Fú, dobre, gymnázium. Na Zochovej si sa narodila. Narodila som sa na Zochovej. Na to nesmieme zabudnúť. Nie, toto ma zaujíma. Počkajte, kde som sa narodila? Tebe ty si mala knihu, som mama. A z tej... Ešte ju mám. Tá ti odštart... No, nemáš ju tu. Nemám, no. Máme tu jedovaté živočichy. Levý král, na tvoju počasť som tam dal Levý Ale to kráľa. Ti nek veľmi ďakujem, lebo Simba je môj veľký, akože, idol z detstva. To je môj najobľúbenejší film ever. Viete, že ho idú robiť?
Áno, viem. To CGI a predpokladám. Bojím sa toho. Hej, bojím ja, sa že toho. To bude také hrané? Hej, že to bude ako hrané, no. Nebude to akože krásne. Ten trailer vyzerá, je keby, že naozaj sné levíky majú všetky tie vzťahy. Mne mama z Polska normálne periny s obrázkami Levého kráľa kúpila. To, Levý kráľ je najlepšia vec v histórii. Tá, je to naučil istný rozprávka. Keď on mu pustí a on padne, ja na vysokej škole, keď sme to pozerali, som reval. Plakal. Som reval. Normálne som bol... Ja som stále tiež. Kokoti, chodte, kokoti, ja som chlap. No. Ja som musela mať zvonenie Hakuna Matata, pretože moje deti si to vyžiadali. Hakuna Matata. Ja som mal jedna z mojich prvých pesniček, kedy som bol zalúbený, ešte ako malý chlapec. Oh, you feel the love. Som chodil s Volkmanom. Tonight. Volkman. A ceruzko si raz zase pretočil, hej? Nie, zase akože neboli to... 30. roky. Normálne tam malo gombík. Ja, vy ste mladší, aha. Malo to normálne gombík. Všetky baterky, halo. A to bola moja pesnička. Normálne, že si mladý, zalúbený, ešte ani nevieš čo vlastne, lebo si zalúbený len ale tak. Toto ti podporuje túto tívnu emóciu. Hej. Mm-hmm. A dostáva ti ju do stavu sebaľutostného, spojeného zo vzrušenia. Ale teraz, jak nad tým tak rozmýšľam, ešte nie si ani, že sexuálne zalúbený. Teraz, keď nad tým rozmýšľam, ten feeling, ktorý som mal, ako to malé štenia, keď som bol, že ja ľúbim toto. Nebolo to takéto... To... Že nebolo za tým chytačka. No, ako keby nebol si zalúbený tu. Vieš, bol si tu. Ale bol si tak divne tu. To vieš, bolo že, super, že? Zmetený, nevieš, čo to je úplne, že... Tuto ťa tak... No, a motýliky v bruchu. No? Áno. A potom ťa chytí už. To je taká seniorská spomínacia, relácia. No, a potom ťa chytí taká seriózna láska už. A to som Elton John. Ale to je naozaj veľmi pekné. Je to krásne. Narodila som sa na Zochovej. No a potom, tesne po narodení si napísala knižku. Tesne. Približne 3 dny. To bolo, že... To bola prvá, no. Takže mama, on si sa narodila. Mama, ožeň ma. A ona, že mama, že nechceš napísať o tom, jak som sa narodila? A on mama, že no, prečo, že chodem. No, tak napíšem ja. Som mama. Nie až tak dobrá, lebo nechcem napísať o svet. No a z toho sa ti strašne veľa milión ďalších vecí urobilo. Áno, máš pravdu, veľa sa mi stalo, ale už o tom toľko hovorím, o týchto knižkách a tomto som mama, že už keď mi niekto povie, že som mama, UK blondina. Ďakujem. Keby si mu našla ríšavý. Nie je, ale... Nie je. Prebež, hey, to bol Erikin? Kto je Erika? No nič, nebavme sa o tomto som mama, lebo otravujete už to mám... to? Nie, neotravuj, akože som za to strašne vďačná a je to celé strašná halus a akože ďakujem Pánu Bohu a matkám, ktoré majú vykojené mozgy a čítajú to. Aspoň nám rýchlo chlapom no, nie, s prostým povedz, že čo sa v tej knihe kurva píše, neviem, ja neviem, robím si srandu. Čo. Ja som teraz čítala inak prvýkrát, lebo som to nahrávala ako audio knihu. Ale tak to sa nedivíme, že sa o tom nechceš baviť. No, akože, ale práve, že ma to prekvapilo. Začiatok je taký, že hovorím, že oh, dievča, toto ti fakt niekto vydal, že to je fakt zlé. A fakt je to bestseller? Akože... Tak kto to číta? Že drsné. A potom som ale, akože normálne tam vidieť, ako som sa zlepšovala v tom písaní, akože fakt, že normálne taký tréning, ten, vieš, že pravidelne píšeš, to je keď pravidelne stand-upuješ, vieš, že... Mm-hmm. Alebo súložíš. Alebo súložíš, že to ide stále nič, lepšie. Akurát, že písať môžem aj 3-krát za deň, vieš to. Fú. A stand-upovať, aj nie? Aj súložiť tiež môžem. Aj 4-krát môžem. aj 5, keby som chcela. Keby chcem, hej. Ale ja nechcem. Každý môže súložiť aj 5-krát dene. Problém je, že tie deti s tým majú problém. Oni sú také, že najzaznajú. No dobre, teda. No a čo sa tam píše? No proste, materstvo je akože krásne je to, hej? Mm-hmm. Ale nie sú to tie fotky tých detičiek v tých kochlikoch, víš? Nie, to by malo byť šialené. Čak to je proste... Čo tam spinkajú, alebo sú obočené za motýlika, vieš čo? To sú hovná a grcanie. To nič, ja, akože, ale hovorila som si, soplou. Že musím od tej NGEC, čo nafotila tie fotky, zistiť, čo im dáva tým deťom, že hen tak spia v kochliku. Valium. Lebo moje teda nechceli spať ani Valium. Že nikde. Valium. No, akože dobre to robí. Hypnogen. To dieťa odfotíš a následne 24 hodín je kameň. Akokoľvek robí to fakt dobre. Okay. No a prosto, akože potom sú také mami, ktoré vlastne stále iba sa sťažujú na to, že aké je to materstvo vyčerpavé, že nespí a zase reval a keby som toto vedela a potom tak ja nemôžem chodiť do kina a tak.
A... To chápem, ja sa sťažujem furt a nemám nič. No, hej, akože ja som... Pohodlný život a furt pičujem na všetko. A ja sa dosť často sťažujem, ale už sa to učím akože menej. No, som zistila, že vlastne je to vlastne istá forma masochizmu, takého sebadeštrukcie, ale to jedno. No, ale aj proste tieto minžujúce matky, ako ich volám, tieto minžujúce matky, ktoré proste minžujú na to, minžinky, že porodili, tak akože kontra ich tieto minže som akože napísala tú knižku, lebo ma to strašne frustrovalo, okay, že ako môže niekto nadávať na to, že má doma malé dieťa, i keď samozrejme oni to tak nemyslia. Áno, áno. Každá matka si zaminžuje, hej, akože zase nebudeme si klamať. Každý si zaminžuje. No, ale akože my sme mali taký akože trošku náročnejší začiatok toho, ako sa deti narodili na Antolskej, by som chcela povedať. Nie na Zochovej. Deti sa narodili na Antolskej. Tam ma operovali. Aj mňa. Dojebali to a operovali ma druhý krát. Tiež tam? Potom ako vo vani sa mi roztrhla rana po tom, ako ma operovali. A počkaj, zvizualizujem si to. Nechceš. Nechceš, lebo to bolo hrubé črevo, čiže... A Ivka mi volala sanitku. Tiež taký pôrod vlastne, do vody. Ale do vody je to fajn. Rodila si do vody? Nie, čo si, ale ja som rodila akutne. Ježiš, jasné, akutne, císarským rezom. Ako môžeš císarským do vody? Že ťa jedno postojecky tak ako ty. Vykuchajú ťa, tak to ty otvorí. Môžeš punčovým rodiť. Punčovým rezom. Oh, to by sa mi páčilo. Punčovým dvojitým. Ajajaj. Takže na Antolskej. Ok, narodili sa na Antolskej. No a nič, no proste bolo to také celé o mesiac a pol skôr a boli sme mesiac v nemocnici a boli takéto, vyzerali ako korytnačky a proste celé to bolo také, že to nebolo úplne veselé, no. A to je celé v knihe? Boha, to je strašné. No to tam práve, že nie, nie, akože je aj to tam trochu, ale akože skôr je to práve, že o tom, že ja som si možno o to viac vážila, to, že proste žijú a že sú zdravé a bolo mi fakt, že jedno, či revu alebo nie, že, ale nebolo mi to úplne jedno, ale väčšinou, respektíve takto, dokázala som si robiť terapiu s randou, čiže no, si pretaviť všetky tak, tie veci do toho, že ja som to vlastne písala pre seba, aby som sa mala dobre. Ale tak, aj stand-up, preto terapiu, tak robíme stand-up, hej, no. Stand-up má že absolútne... si hrusnú príhodu vieš pretvoriť na niečo srandovné, nie? Aj hoci čo máš, hoci ja to čo? Používam tak, že s niekým sa pohádaš, alebo máš situáciu, v ktorej tak 50-50, tak prídeš a povieš to na stand-upe tak, že celú tú miestnosť ľudí presvedčí, že hej, ty si bol v práve a ty si, že to je. No, tak akože podobné. To je, my máme... Takže o tom je tak... Máme veľkú moc, no. Ale ty máš aj dvojku, nie? Áno, to je... Ano, a to stále je, som mama. Stále som mama. Potom bude ešte stále furt? Som mama. A posledná... Už nechcem byť mama. Nie, ale vieš, aká je posledná. Featuring Mazikova. Nie som. Už nie som mama. Som babka. Nie, nie som. Nie, to bude všetko. A nie, nie som. To už deti vydajú. Ale teším sa na diel Som svokra. Oh. Chceš byť Evil svokra? Chceš byť ona? Prech to máš, Marika. A myslíš, že ich vydaš obe, akože naraz? Za jedného, no jasné. Ideálne. Oni si tak všetko závidia, že to inak nepôjde. Alebo jednovačné dvojčky chlapcov ešte. No, to by sa dalo zohnať. To by sa dalo. Modely, vieš, čo myslím. To nie je zle. Tak teraz už určite ich nájdeš na nejakom Neckermann katalógu. Stavím sa, že už teraz budú dvaja rovnakí Kvele. Chlapci, hej, presne. Mm. V džinsoch za 15 eur, tak to stať. Aha. Veľmi zvláštne na kameni. Poza jazera a pozerať sa. A budeme takto tie pery. Áno. Hej, ináč. Prečo sa neusmievajú ľudia na fotkách aj modelky? Ja toto... Mňa vôbec... Ale teraz to je možno aj to hlúpe a zase, ja neviem, možno som ja len hlúpak. Ale minule som sa o tom bavil s Ivkou. Išla nejaká modelka na tom mole a bola evidentne proporciami, to bol v podstate ten diapazón ideálu toho, ako by mal človek krásny vyzerať. Ale išla tak neutrálne ksichtom. Oni musia ísť neutrálne. Že ja som bol, že toto je úplne prázdne. To je počúvaj, ale... Je to barely human. Ale zober si fakt, že život modelky, akože, halo, v kuse ťa niekto dodžubáva, že ako vyzeráš, či nemáš gram naviac. To musí byť hrozné. Nemôžeš si farbiť vlasy, všetci ako chceš. Bezcitní. Nemôžeš proste nič robiť. Všetci sú bezcitní, ako úplne hovede. Si meso proste. No. A teraz od rána, ja chodím totiž to moje kamarátke Miške Ľuptakovej občas robiť modnú prehliadku, ktorá začína, že 19.30, ja tam prídem 18.30, doma sa namalujem, mám v páži, proste dojdem tam, prejdem sa, idem nazad. Tie modelky sú tam od nejakej 7 ráno. Tí kokos celý deň, nič tam nerobia. Úplne sa nudia. Žujú vzduch. Žujú vzduch a vatu. Proste klebetia tam. Nie, že oni žerú pícu tesne pred... A to som milo skoro odpadla. Čo?
ty kokos, ja celý deň nejem, aby som nevyzerala, že som zase tehotná. A oni tam proste futrujú pizzu a majú takéto brúchoty. Vole, to není absolútne proti pravidlám zase. Podľa mňa je to čistá provokácia. Zrúcala si mi všetky veci, ktoré ako, si myslím o modelingu. Dosť ma to nahnevalo, lebo som zaujímavá, že budem s vami dievčatá súcit, nebudem donesiem papať. Si svoju dám vatu. Si troje sťahovacie gaťky. Áno, urobím to, aby som bola ako vy a vyžeriete pizzu. No a potom oni takto tam sedia, dve si čítajú, to sú že dve. Knihu, 50, alebo... knihu, normálne yes. Knihu. Wow. To je mega sexy. A to potom... Sexy. To má dušu. Potom si spravia 40 selfie, akože keď už sú naličené a všetko. To už stráca dušu. Nakrmia Instagram. Líčia ich asi 3 hodiny, hej. Akože čo spravíš za 3 minúty proste normálne. Akože dobre, je to možno trochu krajšie, ale oni sú všeobecne trochu krajšie. Už ako... Tam máš dobrý takže tam netreba veľa. No. Hej. A potom ideš na to molo, čo je reálne ani nie minúta podľa mňa. Ideš tam a späť a skončilo to. A ty si celý deň kvôli tomu tam čakala. A len si sedneš za pripravený stolík s kokainom a mladými podnikateľmi. No podľa mňa ani to nie na Slovensku. Ani nie vlastne, hej, lebo však. Tu máš 20 a chod do piče. Akože to je hrozná robota. Hrozná robota. Môže si už zrolovať a šnupnúť si omietku. Mne strašne vadí tá bezcitnosť a chladnosť toho. Modelingu? A aj sa to prenáša do ľudí. Sú strohí vo vyjadrovaní. Nerobia... Videl som krásnu kampaň, kde bola modelka, ktorá len bola pozretá a len sa kúsok usmievala. A ostali mi na nej oči a povedal som, že wow, toto je pekná, pekná baba. Videl som milión odosť krajších žien, ktoré len sa neusmievali a mali... Ale ja neviem, či to oni nemajú akože nakazané. Či práve tá profesionalita v rámci modelingu nie je o tom, že máš byť úplne... Ide o tie šaty, nie o teba, vieš. No. Tam ľudia na teba nemajú pozerať. Ale ja tiež ináč pozerám viac na modelky, ak na šaty. To je o dosť hlúpe. To je hlúpe. Ale tak to je. To je akože, pokiaľ je nastavené tak, že máš byť len figurína na šaty a nie ľudská bytosť, tak tam daj do piče figurínu. A nepoužívaj ľudí. Myslím, že teraz sa zmení svet. Kto to dával herec ako nadbabka? Grotovský. Bo rozmýšľaš o grotovského modelingu v podstate momentálne. Hej. Wow, kam som sa to dostala? Medzi vyštudovaného divadelného kritika skončila. Bože, tento môj malý okruh samoty v tomto prázdnom priestore. To zrazu zmenšil. Zdím sa ako lukostrel. Čo ešte vieme? Nevadí, to bolo divadelné okienko. Ty máš skončené vlastne niečo divadelné? Vlastne s hudákom. Dramaturgiu. Ty máš no skončenú. Akurát, že on to nemá skončené. Ty máš skončenú dramaturgiu. Si MGR Art. MGR Art. Ako hovorím, hudák to neskončil, lebo sa bojí výšok, takže žiadne nedokončil. Presne to tak. To minúto má tak. Nevadí. Aj tak je super. Ale... Ak... sa dá polemizovať. Ja ho ľúbim najviac. Okay. Ja najviac. Všetci ľúbia hudáka. Tormy Hudák je jeden z najhorších ľudí v židovskej. Ale my by sme mohli mať skutočne akože dvojitu Tormy Hudák. Tormy Hudák. Však nechceš pohaslovať, nech má Hudák čím skôr baby? Však, ale to je najhoršie sa niekoho pýtať, že kedy budete mať dieťa. A ver, že som to urobila. Hudáka? Bronku. Bronku, áno, jasné, takže Hudákovú prečo ženu. Prečo si to urobila? Neviem, ja lebo mne to urobilo veľa ľudí, tak aj ja to môžem niekoho urobiť. Aj. To tak funguje. Mne napríklad každé 3 týždne, približne 2-3 volajú, že som tehotná. Na bulvaru. Okay. Že oni to prosto vedia. Že som tehotná. A ty sa ešte chystáš byť tehotná? No, chystám. Ešte chceš, že reálne vieš, ako majú niektoré ženy chodia, že shit, nedostala som krámy, shit, nedostala som krámy. Áno, shit, volali mi one, som tehotná. Ne, nemám to takto pre toto, ale je to fakt, že nepríjemné. Fakt je to musí byť mega lebo ty vieš, že si proste akože asi trošku tučný. Tak Simonu tak minule zrušili. Simonu zrušil. Vieš, Simonka. No. Naša. Áno. Tak ju zrušil typek niekde. No a som nevedel, že už ste tehotná. No, že nie som. Je to hnusné. Ale minulé mi už volali a to bolo, že super, že no veď to už priznaj. A je, že... Ale nemáš... ja naozaj nie som tehotná, Kristina. Vieš, že ťa presviečajú. Že... Nemáš mega potešenie urobiť to? Počkaj, ale to ešte... To to ti chcem povedať, to je pointa. Že, my už to vieme z dvoch zdrojov. že si tehotná, ja viem, že jedine ako od včera. A že ste, ale potom v tom prípade skutočne prvý, kto to vie. No to vie aj. Že nám to už potvrdila aj tvoja gynekologička. Dori, či nebola som rok a pol gynekologičky, vieš. Tak jej píšem, že počúvaj, ty čo na mňa bonzuješ, že som tehotná. Sme sa pobavili a potom som presne prišla na toto, že každému hovorím, že áno, som tehotná. Yep.
No jasné, yep. Najlepšie. Normálne som dala taký status, som si dala, kde som to napísala, že odteraz každému hovorím, že som tehotná, yep. A naozaj to robím. To je úplne najlepšie. A oni už tak začnú tú otázku, už to úplne už to cítim, vieš, že tak nedávno si sa vydávala, naskytá sa otázka, a ja, že áno, ano. Som. Trojičky. Trojičky. Ježiš, nestraš. Čakám, trojičky a jeden z nich to bude muflón. To by malo, ale v píči, keby si dvakrát zatrtkala a mala 5 detí. To by bolo veľmi slovo. Nepáči sa mi to, čo to je pravda. Najhoršie slovo v živote, nenávidím slovo trtkať. Už ho nikdy v živote prosím nepoužiť. Trtkať není dobré. Už sme túto debatu mali. Ale ďalej to rešio sa mi páči. Ty si sa dvakrát pomilovala? Áno, mala si súlož. Poľúbila. Poľúbila. No a dokončí to po svojom a mala si 5 garantov. No... Takže áno, no takže už na to odpovedám, že som. Ale ty ideš ako, a nechcú mi veriť vlastne. Je to správne, to je úplne najlepšia varianta. To je keď... Ale ja tomu nerozumiem, že kto to, vieš, že predstav si, že ako oni sa k tej informácii vlastne dostanú. No vieš, že... Logické, nie, že ale že, kde sa to... Nie, to je len ráno, čo mám robiť. Pošta, smeti... Čeknú Tormanovú. Ale Tormovej, či neni náhodou tie. Puškarová, Tormová, to takto chodí. To, my sme najviac tehotné. A Puškarová nemá aj škôlku vlastnú? Nie, myslíš, to má tá má, druhá. To má tá druhá blondína. Vlastnú škôlku. Koľko detí musíš mať, aby si mal vlastnú škôlku? Ale no tak teraz... ale Kolár si rodí akože voličov zase, halo. Veď to presne ma napadlo. Už má, on už má futbalovú jedenástku. Sme rodina, ty kokos. No. Ale oni čo sú... má futbalovú jedenástku? Kto vás zvolil? Sme rodina. Malý kokot, že som malý jak lopta. Jak môžu hrať futbal? Ale vieš, čo bolo najlepšie? Keď som sa v maji vydávala a teraz mi volali, že či som sa vydávala kvôli tomu, že som tehotná. Ja si hovorím, že skutočne ja raz rozvedená, ktorá má s ďalším mužom dve deti, má 36 rokov, sa bude vydávať, lebo je tehotná, aby sa v chotári nehovorilo. Zrazu sa ozvali moje katolícke korene. A ja, že neverím, ty vole. A teraz úplne, že som mala zlý signál v Tatrách, mi vypadával. Ja, že neverím. A že by ste mi zložili, ja, že to proste vypadlo. A najlepšie bolo, a že potom, že tak mi aspoň odpíšte na túto jednu otázku, prosím vás. Nemusíte mi posielať fotky zo svadby, že to by som vám ani neposlala. Nemusíte mi posielať, ja keby, že to je povinnosť. Áno, áno, oni to tak berú, že aha, vy nám ich nepošľate, tak my si ich získame sami. OK, to je tvoja robota, získaj si sa. Na strome, typek. No a proste oni napríklad doteraz vydávajú, že majú fotky z našej svadby, čo proste 4 dní po našej svadbe prišli si kamaráti k nám opekať. A to nafotili. A oni to normálne, že svadobná hostina špekačky. Je tajná svadba. To by som bral, podľa mňa, to bolo no, akože mali sme to podobne, ale akože nejsú to fotky zo svadby a oni to, hej, v lese, hej. Čože? No, no, stromak. A prvú si mala normálnu? No, nenormálnu, táto mi prišlo, čo si normálnejšia. No ale počkaj, pointa bola, že ja som im teda odpísala, že nebudem sa vyjadrovať k súkromiu do toho časopisu a teraz vyšlo, že je opäť tehotná, normálne, že titulka, odpoveď nájdete vo vnútri a vo vnútri drb takýto článok a na konci, že herečka odpovedala, nebudem sa vyjadrovať k súkromiu, ty vole. Je to zamestnané, zase na druhú stranu, chudák, predstav si ne, ten tlak, ježiš. Čo on musí mať. Ináč, akože ich... Z hovna urobiť, nemáš nič. Nič. Ty si v tom, čiže vieš, že si fake, vieš celý ten... Všetci vedia, že si fake. Všetci vedia, že si fake. Ale môže robiť inú robotu, ty ne? Vieš, že všetci vedia, že si fake. To je tá otázka. Keby štundovali one, dramaturgiu, tak mohli robiť niečo úplne iné. Napríklad to isté. Hej. Študovali babkariu. Ty si čo robila potom, že si skončila dramaturgiu? Ja už som počas toho hrala u Radošincov, takže... Ty si hrala? Jop. A tam, si, sa, tam si hrala sa s Luzičkou stretla. Áno, tam sme s Luzičkou spolu bývali na izbe a vlastne Luza je jediný človek, s ktorým... pri ktorom viem cíkať pri otvorených dverách. Wow, tak to je veľký vzťah. Tak to má Luisa so mnou tiež. V podstate musím povedať, že je toto posledné, už to nám ostalo asi, ale ešte vieme kakať. Otvárať, ešte kakať. Vieme otvárať fľašu farbičkami. Kakať. Vína. Mhm. Takže. Hej, minule sme... Čo? Ako to je? Ako? Normálne to tak tlač, musíš to pretlačiť. Minule sme to, nevidel si tú fotku? Á, jasne, už viem, už chápem. Minule sme to robili asi 20 minút a sme zistili, že sme úplne vyšli z cvíku prosto, že... Ale zase je dobre mať pri sebe farbičky. Malo spolu pijete. Však, ale Luisa má dvoch felakov. Nie, Luisa ja má dceru. Má felaka a felačku. No, ona je... Gretu a ten druhý, neviem. Viktor. Viktor? Ako ste, že som si teraz rýchlo nevedela spomenúť. Ja som chcel povedať Kuba a potom docent má Kuba. Docent má... Áno, áno, on má...
Docent býva tam pri klientskom centre? To nemôžeme povedať na internet, lebo ho zlinčujú. Kto, Kaliňák? Nie, docent je na videu s nejakým halujúcim futbalistom. Aha. Takže nebýva tam, dobre. Čiže v tej Petržalke. Hej, docent býva v... Enger out! Tam pri... Pri Driaždiak. To je boľavý klitoris. Boľavý klitoris je Driaždiak. To je... Driaždiak. Not today, miláčik. Mám Driaždiak. Boli ma Driaždiak, okej. Okay. Idem von. Idem von. Počkaj, vyzlo. Na pivo s chalanmi. Pokiaľ nebudem garáži, budem von z kamerou. Chod s tým svojim Driaždiakom niekam. A ty si... Prepačte, ale... Keď sa bavíme o tomto slove. Akože, po česky. Akože, čítali ste Bravo, nie? Sex, nie. Láska, nežnosť. Bravičko. Bravo, to čítali sme, ale už keď sme boli, že pubertiaci, čítali sme to ironicky. Áno. Aha, no tak mi ešte navážno, lebo to bolo také prvé, čo existovalo. To bolo dievčenská vec. To je neuveriteľné. Po česky tieto veci, ak sa všetky volajú, to je... Myslíš Poštieváček? To je strašne. K tomu to slovíčko. Karol sa Draždiak. Jemne som ho pohľadkala po jeho uzdičce. A ty prvýkrát, že čo ja mám, kde? Čo ja mám, čo kde? Nitky and shit. Ja neviem. Uzdička. Hej, to bolo... Tenkrát poprvé. Hej, to bolo, takže uzdička, ty si obracaš. Že, a čo? Ešte úplne... Zo spodu kde? Čo? A ešte úplne vieš. Inak nie je to strašné, že nám toto proste niekto nepovedal, tieto základné veci. Že v Brave takýmto pohutným spôsobom. No a potom sa tu bojuje proti ešte... sexuálnej výchove na škole. Moje kamoške ešte zlepovali tie strany, ty kokos, chápeš, aby si ich nečítal. Aby si čítal No Kelly Family a Take That. Myslíš, že to je zlepovali na schvále, alebo striko sa lepo? Haha, bravičko, no tam to, Tomáš, a nejaké sú zalepené tam tie? To aby si nečítala. A to aj tak nesmieš čítať, to aj nesmieš čítať. A mal, oh shit. Ďalší mesiac, ďalší zážitok. Ale najhoršie je, že... Ale ty kamo, že to zlepoval otec. No, otec to je jedno, otec striko. No. Oh, bože, prečo sa všetko vyskúvali? Zaujímavé je, že keď čítaš tie veci v tom Bravičku, tak presne vieš, že to v živote žiadna 14-ročná baba neposlala tenkrát poprvé, ale nie, vidíš nejakú 40-ročnú. Nie, práve, že to všetko písali presne takýto, ako píšu Tormi je tehotná. No vesne, toto hovorím, nemáš, že to písali nejaký 40-ročná redaktorka. Ale pre nás to bola skutočne akože jediná sexuálna výchova, nie? Tedy, to je ten joke, úplne, tedy, že je, tak to je neuveriteľné. A teraz akože, a ja si pamätám, že tam raz bolo, že boskávala som sa s priateľom, že bez kondomu, že môžem byť tehotná. Že, a teraz ti, zase si vizualizuješ, že nie, daj si ochranu, vieš. Hej, milá Bravičko, môj priateľ sa mi urabil do úst, môžem z toho otehotnieť? Tak milá to... ľudská, keď si piča, tak áno. No tak to už je iný level. Ja som rozmýšľal, ako... Sa dá boskávať s kondomom? No, a ja na tým rozmýšľam. Že ja ti chcem dať pusu, že musíme stať ochranu, že okej. Okay, tak ona mu nasunie kondom na čuráka a potom mu dá pusu aj do domov. A ty pek, že... Čo? To je inak akože vlastne super, že som konečne vo svojom prírodzenom prostredí. Napriek tomu, že to ide niekam von. Takže takto to ja mám a toto je smiešne, áno. No však toto je to? No však. Preto sa stretávame u mňa doma v mojej naozajstnej obývačke, kde žijem. Lebo ja... To je presne, keď... Wow. Keď Šoko, vieš, že Šoko by došiel a bol by Šoko, ako je niekde vonku Šoko, tak to by sa mal nervy. Ale prišiel sem a vďaka tomu, že sme boli u mňa v obývačke, tak to bol, že zrazu... Aj to na bol... toto si už zvykneš. Že? Na všetko. Je to úplne... My, a hlavne my sme s Gabom veľmi pohodová parta. Pozri sa. Nie, však ja vás mám rada ja všetky. Ja som krásny, Gabové chytačko. Skoro! Ale LTTčko. Neviem, či si mu zub neodtentil. Bože, ale tu tvrdšie tie pagáče, musím povedať. Tak, také z jednoty. Jednota. No, nekúp. Jasne. Jednota nekúp. Ak môžeme dať odporúčanie, nekúp. Nekúp. Na budúce kúp nejaké homie. Tu je Fertucha blízko, si mohla ísť po hipterské. Počuj, ale ty strašne veľa týchto máš veci,
Mm. A strašne veľa vecí ťa kopíruje. Mm-hmm. Akože myslíš ako tie trička a riešiš, tieto veci? Mm. Tie trička sú zložité, lebo... Nie je to zložité. Musíš tam byť fax copy. Ma kopíruje tiež, kopíruje tvoje trička. Fax copy. Veľká, akože... Ty nemáš ešte s nápisom, že buď originál. Čože fakt? Zas akože, koko, čo by si čakal od firmy fax copy, ako... Ale... To je Danková firma vlastne. Fakt? Ne, ale mohla by byť. No predtým to, to bola Sulíková firma, predsa. Ti Rigorovskú spravia. Sulík mal faxkopy. Sulíková. On má akože normálne. Je to divné, no. Akože mne to skôr príde, že mi to nie je trapné. Akože mňa to až tak nerozčuluje. Skôr mi príde, že sa nehambia. Ale už to idem, už akože to je v procese copyrighty. Riešenia tak. Nemusíš mať. Ne? To stačí, že to vyzerá tak ako moje, alebo že je to podobné. A tam je proste, právo na hej, lebo tam hrozí akože tá zámena s originálom. A ja keď si spravím merch, že chcem mať už normálne, lebo píše mi dosť ľudí, že... Môžeme ti ho urobiť my? Lebo máme firmu na merch. To by bolo cool, lebo ja neviem. My tam okrem krytov robíme merch. Ja neviem urobiť shit, ja neviem no, robiť shit. No, my to tuto za rohom. Ale kebyže ja chcem, že čierne tričko no. A na ňom je len napísané aj ty raz zomrieš. No, že či vieš, to není zomri? Súdiš ma ty, či až Boh. Že, či je to nejaký infringement tvojho? Vieš, čo myslím? Kde? Musím mať modro-biele pasiky, alebo kde sa to láme? Kde je ten... No, akože... Tam? Podľa mňa to nemá takúto logiku, ktorú ti viem vysvetliť. Proste podobá sa to. Akože je to, že... To je celý deal. Viem si to zameniť s originálom. Viem si to zameniť povedala. S originálom. Á, okej. Okay. Aha. Že niekto si môže myslieť, že si kúpil moje tričko, ale nekúpil si ho, vieš. A ešte veľa je takých, tak ale v podstate to riešim tak, že dáš plnú moc právnikovi a on to rieši za Ježiš, teba. Môj, takže... môj právnik má absolútne plnú moc na všetko, čo sa tohto týka. No. Tamto ja žiadne veci nechcem vidieť a rieši to veľmi. Nech ma informujú potom. Tak, a... Áno, same shit. Dobrý, tak isto mám právnika. No nechcem. Ale to musíte, že aby som za vás vedel. Áno, môžeš. Áno. Účtovníčka má plnú moc, právnik má plnú moc. Účtu. Okej. Mm-hmm. Nech sa páči. Ja ty tam počítaš peniažky, nie ja. Ak niekto má mať prístup k tomu účtu, si to ja radšej nie, hej. Že... Hej. Tie peniaze sú dosť bezpečnejšie. Keď sú v tvojich rukách. Ako keď ja s nimi pôjdem na burzu teraristov. Mám to takisto, no. No. Všetci freelancery to tak majú, že našim cieľom je čo najmenej robiť a mať čo najmenej starosti o tieto sprostosti. To je všetko, čo môžeš outsourcovať vo svojom živote, outsourcuješ. Tak ja by som to hlavne nevedela robiť. No veď to. To je môj main deal. Musel by som tomu obetovať čas. A naučiť sa to robiť. Ja by som to asi ani nie... Ja mám poruchu sústredenia, čiže ja by som to podľa mňa akože ani nedokázala vlastne urobiť. Ty máš poruchu sústredenia? No. Ako... Wow. To herečkám nevadí? Nie, vtedy ju nemám. To som v takom tranze. Wow. Ne, takom. Je dobré, však hej, ale... Neviem, či to predstaviť. Ako sa učíš texty? A Annu Kareninu dneska hrá... Tormy. Tormy si pozrie, že... Nie, a Tormy, že dobre. Tak. Videli ste, v akom bola tranze? Ja si prečítam raz a viem. No a ty si hrala teraz s Luizou? No, v tom Radošine. A bývali ste spolu, to bol nejaké Radošinci mali... My sme stále chodili na zájazdy, vieš? Si myslel, že také radošinské doupie? Hej, ja som myslel, že... Kde Stano Štiepka chodí zhasínať večer? Jak majú to... Večerka! Ježiši Kriste. Zhasúva sviečky s takým tým veľkým onem. Na sadilek takto chodil budiť na jednom workshope pesničkou Na čo pôjdem domov. To bolo veľmi creepy. To chceš, no. Nie, normálne na zájazdoch sme spolu bývali. Často. Aj teraz ináč zájazdujú radošinci. No, to je to zájazdové. Myslím, že 80% hrajú na neviem presne. A hrála si ešte inde? Že som hrála v Prahe v Činoherním klube. Ó, pekne. Čo je dosť cool, lebo to je také akože legendárne divadlo. Tam sú všetci tí, že nárožní, Vetchy, Chýlková, víš? Ja, čo si tam hrála? A Farkašová. Normálne tri inscenácie. Why? A jak tam ťa draftovali? Alebo... No to bola taká halus, že ja som robievala ešte počas vysokej školy v divadle Arena Martinovi Čičvákovi asistentku režie. Práce. A... Na, vlastne, myslím, že na dvoch alebo troch inscenáciách, teraz som si fakt nie istá, ale to je jedno. A potom som sa presťahovala do Prahy, lebo som sa tam zalúbila do takého chlapca a navyše tu som ostala na dramaturgi sama v ročníku. Ako čo je úplná blbosť. To necháme tak. Aspoň, že Peťo, Mišo. Ja je Juraj. Juraj. A... Rozprávajte sa, ďalej sa rozprávajte. Ideš cíkať? Nie, rozprávajte sa. Pokračujte ďalej. No a tak som išla žiť, že do Prahy a Martin Čičvák sa ma pýta, že on tam totiž to režiroval aj v tom Činohernom klube, sa ma pýtal, že či
Tam, ty hovor. Tam chová čo? Ja aj to v pohode. že či nepoznám nejakú vysokú takú babu, čo by mohla hrať takú akože modelku. To ideš dať tomu zvieratku? Nie. Mne? To tam vôbec nemalo čo hľadať. Neviem, prečo to tam je. Jaj. No, že či nepoznám nejakú vysokú dlhonohu, tuto ja hovorím, že Martin, akože halo, ti nestačím. Oh, počkaj. No nič, tak som sa obsadila, teda som povedala, že ja som vysoká dlhonoha, nie, tak zahrám krátku rolu, tak bolo asi 4 minúty na javisku. Kvôli tomu predstaveniu som potom jazdila mimochodom do Prahy vlakom, aby som 4 minúty bola na javisku a zase som išla do Bratislavy. Je to láska. No, láska k divadlu, lebo už Juraj nebol vtedy. Hashtag Rehola. Hej, ale potom Ladislav Smoček, neviem, či vám to niečo hovorí, ano. To je taký jeden z najuznávanejších starších režisérov, čo boli, tak ten mi dal normálne, že dve role. Veľmi a v jednom predstavení som dokonca hrala, že hlavnú ženskú rolu. Možno čakal, že vymeníš, že vymení Juraja. A potom som sa zamilovala a presťahovala som sa do Bratislavy naspäť. Už do muža? A zanechala som, do Kamila, hej, a zanechala som svoju kariéru hereckú českú v Prahe. A hrála si ty ešte niekde? No, potom som... Už ani neviem, ani nie. S Marcelom Ochrankom máme také predstavenie, čo hráme my dvaja. Teraz. Deka Ružinov. A to je tiež, a nie, to je Deka Ružinov. Tam som to myslel, hráme. Že to je tiež zájazdovka. Čo to je? Je to taká zájazdovka, volá sa to, že letná noc, ale je to sranda. Inak mohli by ste dojsť niekedy. Dobre, však daj list, my prídeme. Dobre. Nedaj list, dobre. Tričko nedáš, listky nedáš, takže come on. Nedám. No. Dobre, asi kúpime. Hej, jasne. Kubo, zobere Ivanu. Ja akože podľa mňa je to milé. Zvukára. No, to treba, vám vyzerá, že problém chce ísť do divadla. Problém je s nami, že ťažko my sa chodíme niekde, lebo každý večer máš niečo. No to presne, a ja keď nemám, som rada, že som doma. No, keď nemáš, tak hej, to chceš presne. Byť doma. Ale nie je to holi. Také umenie, ktoré by ste museli vidieť. Akože, myslím si, nie, že pre vás to nie je. Nie je také umenie, ktoré by sme museli vidieť. Nie. Bodka. Nie, hey, but period. Také umenie nie je, čo by si musel vidieť. Nemyslím si, že by ste boli nadšení. Inú cieľovku mám. Chodia tam ono evitácie? Kto? Evitiaci. Ženy, ktoré čítajú Evitu. Myslím, a som mama. Hej, chodia tam isté? Také. Není to isté. Evitiaci sú plochejší pre mňa. Ako som... Ale, nevieš, ako hlboko je Kristina v knihe. Tak keď hovorila, Evita je som... o čosi plochšia, no. Ale tak proste tak to má geneticky, že ja proste mám väčšie prsy ako ona. A ona je a má niečo odrodené? Ona geneticky nevypláca honoráre. Zaspáme sa o tom. Nie, to není tak. To je generický. Zase sa na nám ušlo slovičko. Nie? Ježiš, no to si tiež vtedy chudina zlízla, no. Ale otrasla sa, ide ďalej. Nemám šajnu. Vôbec neviem, že ja ju len poznám ako meno. Doslova. Mm-hmm. Ako zlé knihy, ktoré dávam. A teraz dávam... sa už ani nevolá Urbaníková. Ak sa volá Tormová, má jebne. Tvarčik. Fúha, to je dosť peklo ináč. Tvarčik. OK. Ona mala svadbu, myslím, že týždeň po nás. A ešte mi písala na moju svadbu, že blahoželám, to je krásne. Ja viem, že ty sa už vydávať, ja to úplne proste viem. A drb bolo tak. To je taký malilinký tvaroch. Tvarčik, hej, taký olomovský tvarčik jeden. Fúj. No ale teraz svadba, dobre si zase načala, lebo to som sa ešte opýtať, že ty si mala prvú, teda že štandardnú, takú, že šaty a biele. Tak? Mm-hmm. A 150 ľudí. A takže mozzarella s paradajkami a pestom ako predjedlo a vývar a potom... S pečeňovými haluškami? Myslím, že také niečo. A zapekané kurácie prsia so šunkou, syrou, broskňou, pol ryža, pol hranolky. Ja myslím, že hej. Ja budem mať takú svadbu teraz leť. Super, akože tak to kde zažiješ také retro? A nie, akože budem mať normálne jedlo, ale akože normálne jedlo budem mať. A tešíš sa na svadbu? Karpačo, hovädzie a akože budem mať dobré jedlo. Teším, ale aj mám z toho takú halus, lebo ja mám strašne veľa tajomstiev v strašne veľa malých skupinkách. A to sa spoja. Keď sa stretnú, tak koko nevieš, to bude úplne, že shit. Čo ti zas kto hovoril? Kubo a bude... tebe? Klamali ste obidva. Kubo bude chodiť po svadbe, že vy dvaja sa nerozprávajte. Chod ty tam, ty tam, vráť sa k svojim. To je, jak sú tie súťaže vedomosti, že mohli sa stretnúť, nemohli. Nemohli sa stretnúť, nikdy. Ale akože celkom mám z toho takú halus, lebo... Akože, strašne chcem, aby to bolo super kvôli Júke. Chcem, aby Júka mala presne tú svadbu, ktorú že ona si predstavuje, že chce mať. Lebo pochybujem, že ju naozaj chce mať, lebo ju potom jebne z toho. Ale všetko, čo hovorí, že si predstavuje, že to chce mať, tak ja som, že okej, jasné. Vieš, že... On je aký zlatý, že? Fotobudka, jasné.
je úplná pičovina, no? Takže dojde chlap a... No, vieš, je to sranda v istej fáze opitosti. Si, a presne preto máme fotobudku, lebo proste... Podľa mňa to je, akože zabije čas, fajn je to, no. A to je také, že ja, kebyže ja si robím svadbu sám, so sebou... Pozri, v každom prípade si nechaj vždy 66 eur, a, akože svadba je drahá vec, ale nechaj na kolok na rozvod 66 eur. To je. Ok. Ja, čiže tam máš, ty si to mala v budžete, hej. Júka vedela by si... Svadba ma stojí 8066 eur. Ale možno už je to drahšie odtedy inak. No neviem, na svadbe bude stať tak 12-13 tisíc. No naša svadba, akože hentan si nepamätám a... To keď si komik na voľnej nohe, tak to je žúr. Ale vieš čo, akože ja to beriem tak, že je to dobrý žúr, akože... ktorý je jeden jediný taký, že sa vás týka obidvoch rovnocene. Vieš, že keď má niekto narodeniny alebo nejaká rodinná oslava, tak akože dobre, ale toto je taký váš spoločný žúr. A je to také pekné, že naraz toľko ľudí vás má rado, akože vás dvoch, vieš, že dobre to je. Akože... Toto možno bude zaujímavá sranda, že naozaj budeš ten celý večer cítiť len lásku od ľudí. To bude úplne... No tak pokiaľ nie sú takí, že svokrovci premotivovaní a také, vieš, alebo rodičia, čo ti chcú vyčítať. Ja mám ešte ten dobrý level strachu. A bude tam mať mňa takýchto kamarátov, vieš, čiže... No, to je najhoršie. Aj tak by som to nešla. Keď to najebem, tak olo polnoci to bude rock'n'roll. Hej, to bude presne to, že... Akože napríklad mne sa na tej mojej prvej svadbe stalo, že ma uniesli ako nevestu a musela som sa sama vrátiť, lebo ma 2 hodiny nikto nehľadal. To sa stáva bežné. To sa stáva úplne bežné. To je... Fakt? Tak som vyvenčila psov. My nie, my normálne, my vždycky, keď odnášame nevestu, tak necháme niekoho, kto vie, kam ideme a zoberie ženicha po nevestu. Nie, akože oni si nevšimli, že tam nie som. Je takto. Ale ináč toto sa môže stať aj mne. Že uniesli sme Júku, okej, dobre, ale videl Kuba niekto hodinu a pol. Ja tam vzadu, one. Rozmýšľam si, čo je taký pekný zvyk. Pekný zvyk na svadbe? Mm-hmm. Dať 100 eur do obálky, ako hovorí Mišo Satmári, to je pekný zvyk. Mali, akože teraz minimálne, tú svadbu, tú minimálne druhú. Minimálne. To ste myslím dali, kebyže začnem plakať? No, počkaj, najprv mi povedz... Jak som natrusila hnusne, aha. Prepáč. Bez mám psa. Najprv mi povedz, čo stala prvá svadba? Neviem, nepamätám si fakt veľa. Akože drahé to bolo, tam bolo fakt, že 50 ľudí asi, a neviem. 50? Ja mám 100. Neviem, to je, že nič, ty nie si z východu, to vidno. A nie. Mala si to outdoor či indoor? Mala som to outdoor. To sa nebala, že bude pršať? Bala, ale bola aj indoor možnosť. Aha, tak dobre, čiže bolo? Si to mala sejvnuté. Mala si to tu, priblážené? Galbo, mlín sa to volal vo vnúčnom. Á, jasne. Yep. Super to tam bolo. Akože to tam bolo fajn, akurát to bolo celé také. My budeme mať tam, čo to vlastnila Kamila Magalová. Uh-huh. Volalo sa to Kamila a potom sa rozviedli a vlastne to ten typek a volá sa to teraz Agatka. Áno, viem. No tam pekne tiež. Hej, a majú tam obrovské golfové ihrisko a hneď je tam les a veľa budov, kde sa môžeš schovať. To som práve rozmýšľala, že hľadaš. Hej, máš vega. Ale nie, vieš čo, neutekaj, lebo akože je to také zvláštne, že muži, hlavne keď sú mladší, teda neviem, koľko ty máš rokov vlastne. 29. Bude mať 30, to... myslím, že keď sa svadba bude diať. Alebo bude mať 29. Ale že je to strašne, že chlapi sa tak navzájom podporujú v tom, že no, si sa oženil, no tak to už si skončil, kamarát, vieš, a také, že čo, ženil sa, ideš, no, budeš pod papučou, akože tento akože level humoru, a ja sa vždy pýtam, že tak, ale prečo si sa ženil, keď vlastne, hej, no, no, už som sa oženil, som skončil, ježi, žena mi volá, no tak ty si debil, že si sa ženil, nie? Nie, to sú... Takže odporúčam, akože... Nie, užiť to... si to úplne, že... A dá sa to. Ani nemám rád, ale nejako sa to už vytráca podľa mňa s nami. No teraz, čo ja som chodil s Júkou na svadbu, hej, dobre, boli zo pár sedlákov, čo hej, boli presne takýto, no, už... Táto divné, tak nech sa neženia, vieš, akože, že... Čo... Nie, ale hlavne, akože, že... Čomu ty hovoríš zaprvé, keď nejaký kamarát dojde, že brocho, no už budeš podpapučov. Čo ty kokot vieš, sme spolu 12 rokov doteraz... Doteraz som nebol pod papučou, myslíš, že dneska magicky sa niečo stane, že budem pod papučou? Práve, že Mačo, je to... kokot, ešte to bude horšie, lebo konečne budem môcť, že nerob, lebo sa rozvediem s tebou a budeš mať hambu. Jebe, vieš, proste... Nic. A ono bude mať tvoje meno, Juka? Asi si nechá nejako tak... Trochu aj svoje. So. Ešte nie sme na tom dohodnutí a mne to jedno. Akože Lužinová. Je to strašne pekné, Luživčáková, že som mohla normálne akože prelepiť na schránke, že, lebo my sme vždy cestovali, že Farkašová s Tormom a dve Hajdinové. Ježiš. Okay.
Vieš, že mám proste zapísané deti v pase, ale to nie sú moc vaše. Jak no tak chvala Bohu, to tam majú niekde nejaká. Dokoľko akože v tejto skupine ani nečakaj. Hneď prvej. Halo, zje to, normálne som sa nosí rovné listy a tak akože inak čo musím naďalej, lebo sa to nevyriešilo samozrejme výdajom, ale, no, ale že teraz som len prepísal na skránke, že Tormovci a Hajdinky. Vieš, že proste, oh, že ako sa mi to páči, že sme takí akože kompaktní. Všetci mi tvrdili, že si takto zničím kariéru, že si dám iné priezvisko. Nie. A ja som hovorila, že áno, dúfam, Bože, áno. A ľudia nebudú vedieť, kto si. A teraz sa tak stelky poznajú a teraz nebudú vedieť, že áno, to by som si prijala, prosím. Áno, ďakujem. Hej, lebo s novým menom aj bude úplne konkrétne rekonštrukcia celej tváre. A my potom písali, no, že z Bulvaru, ja hovorím, že prosím vás, že keď už ste museli napísať ten článok, že mohli by ste aspoň zmeniť priezvisko, že viete, lebo ja sa volám Tormová a mám to teda normálne v dokladoch a Kristýna Farkašová možno nejaká existuje, ale ja to nie som. Že potom to nebude nikto čítať. Ja hovorím, že ale ja sa tak nevolám. Ale my potrebujeme, aby to ľudia čítali. Že dobre, nech sa ti páči. Akože. Hieny. Aká logika. Hanbiť by sa mali za seba títo ľudia. Hrozne by sa mali hanbiť. Na jednej strane dobre, lebo chcú, aby národ čítal. Ale jasné, ale Tolstoja do matky, ani nový čas. Na druhej strane, že pičoviny, tak to už je druhá vec. Mm. No, akože toto je strašná halus. Mám halus tej svadby. A Juka bude asi Lužino-Váleková. Lebo Juka Ivana Váleková, toto zase ona to tak bere, že ona si nechce meniť meno, lebo už ju poznajú dosť s tým menom. Vieš, čo to v priebehu mesiaca si zvyknú, akože len tak, akože. No, viem to podľa tento seba. Diel je, nechám, nech si pozrie. Juka, prosím ťa, pozri si tento diel. Ale až na konci. Aby si sa konečne na konci na celkavi. Bude prekvapenie, kde Kristýna študovala. Kde sa Kristýna narodila. Kde sa narodila. Počkaj, skúsim. Neviem. To je dobre, lebo no a musím si to pozrieť od začiatku. Druhá svadba, to pravíš, to bola opekačka. A tá tretia, to keby som ti. Ty no sa kamarábeš? Akože. Ne, už fakt ne. Ja som si myslela aj vtedy, že sa nebudem proste už vôbec vydávať, ale naraz som stretla normálneho chlapa, ty vole. Halus. Wow. To no je ten Torma? Torma. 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 Čo to je za človeka? No on mi robí tie trička pazikové, ktoré nemáš. Asi? Preto to je. On je jeden zo spolumajiteľov Kompotu. Ďalší spolumajiteľ je vlastne brat otca mojich detí a sme taká veľká rodina. Ježiši Kriste. Toto začína to byť vír. Začína to byť trošičku. Je to trošku Merlot's Place, no. Mm-hmm. Také, no, alebo Amish Country. No, ale fakt akože to je normálne, že super, že také obyčajné naraz. Wow, bože. No dobre, a ty si ku tým svojim drobcom úplne otvorená, čo sa týka týchto záležitostí? Nie, doteraz im tajím, že nežijem s ich otcom. Že nie, ale akože to sa pýtam, že či Hej. A bola to pre teba veľká halus? Ja si to predstavím ako do stand-upu, keď ideš. Že išla si tak, že OK, nie, teraz sme all out. Alebo vy ste boli už od začiatku úplne. Však, asi ale oni hlavne videli, že čo sa deje, nie? Že akože to myslíš, hej? Že sme sa rozišli s ich otcom? A či no, jasne, a volajú sa tak. A ja aj to, čo úplne oni to lebo vlastne otec mojich detí má ešte jednu 15-ročnú dcéru, ktorú som ja vlastne akože mala ako pastorkňu od 6 rokov. Mm-hmm. A ja som sa aj to teraz, ja keď už som vedela, že už to tak bude zle, som sa aj pýtala, že ako to ona má, že ako to vníma, že raz je u maminky, raz je u tatínka. A že prečo sa ma to pýtaš? Ja hovorím, že no, tak neviem, že nie je to proste divné, že si raz tam s tom, že to je normálne. Vlastne som si uvedomila, že zbytočne si robím nejakú halus alebo nejaké predsudky z niečo, že ako to proste dodrbe deti, že, že proste, že sme sa rozišli. Ale oni sú radi aj tam a myslím si, že aj taťo ich podporuje, aby nás brali a my ich podporujeme, aby proste ich brali a normálne je to akože, no tak to je, no a čo tak oveľa lepšie, ako keby žili v rodine s dvoma ľuďmi, ktorí nemajú voči sebe proste základnú nejakú úctu. Akože hovorí sa, že nerozvádzaj sa kvôli, že nemôžeš sa rozviesť kvôli deťom alebo rozísť. To je tá vec, ktorú som. A ja práve hovorím, že ja som sa kvôli deťom rozišla. Yep. Tiež, lebo nič lepšie som nemohla proste asi spraviť. Veľmi rozumne. No a hlavne oni vidia, že sa dajú riešiť veci, že nič nie je neriešiteľné. Že, vieš, tak ti poviem, moji rodičia sa rozvedli v tom momente, ako ja som dovršil 18 rokov. To je chore. A povedali, že kvôli tebe boli spolu. A povedalo sa, že viac menej sme čakali, pokiaľ budete obidvaja dospeli a budete na vysokej škole a jest konečne. Mama sa odišla do Anglicka a fotr zostal sám. A my všetci sme boli, že okej. A spätne som si pozrel, že vlastne oni sa až tak asi nemali vlastne radi.
Že to mohli urobiť skôr a bolo by to oveľa cajk. Ke, akože tak toto, kebyže si niekedy sedneme do piče a poviete mi ako malému decku, že takto sa má, takto sú veci, tak a tak a tak, podľa mňa by to možno, akože neviem, lebo som nikdy nezažil. Ale tak ja som taká akože dosť otvorená, že ja sa rozprávam viac menej o všetkom, aj s deťmi, toto, a že nemám... Toto, mne sa veľmi páči táto cesta proste tej normálnej všeobecnej otvorenosti o všetkom. Ale tak vieš, napríklad my keď sa doma že pohádame s Peťom... Stormom? Tak, Stormom. Tak akože... Storm. My hey, nemáme presne. Také, že... I'm storming out! My nemáme také, že pred deťmi nie, že proste, že potom vieš, akože počuješ tých svojich jasne. Rodičov, zvrátiš do desiek, sa brutálne hádajú, keď ty spíš. Jo. A proste vieš o tom, akože počuješ jasne. To a je to ešte oveľa horšie, horšie. Lebo vlastne nevieš, čo sa stalo a nerozumieš tomu, ani nevieš, ako to skončilo vlastne. A chodíš ich prosiť, že prosím vás, nehádajte sa. A proste moje deti, alebo teda naše nevidíš deti... Nevidíš riešenie. Nevidíš presne, že my sa nehádame tak, že sa pohádame a nerozprávame sa spolu, my proste si to vykecame a niekto stratí nervy, aj zakričí a my vieme o sebe, čo robíme takúto prácu, že rozprávame trošku hlasnejšie. Áno, rozprávame. A niektorí ľudia majú pocit, že to je akože, že si agresívna, a pritom ty len dávaš dôraz javiskový proste. Presne tak. Aj gestá sú väčšie. Čiže deti to vôbec, tým, že sú na to zvyknuté, že ja rozprávam tak hlasnejšie a tak intenzívnejšie, tak oni nemajú pocit, že to je niečo zlé. Ja som za to aj rada a zároveň vidia, že sa potom objímeme a že sa na tom alebo sa zasmejeme a oni sa opýtajú, že to prečo ste sa hádali a samozrejme tak trošku im to povieme v takej ľahšej verzii. Áno. Ale podľa mňa je to normálne, akože tajiť pred deťmi nejakú nenávisť alebo nejaký hnev je proste nezmysel. Oni o tom vedia oveľa lepšie, než si myslíš. A cítia to, cítia to. Len potom prídeš, toľká emócia. Vojdeš do miestnosti, kde čašky... Tak tam vieš dusno, no? Dusno, ty nevieš, že malý kokot som ja, hneď prvé myslí, ja som niečo spravil, čo som dojebal. Vieš, prišli na to, čo som spravil v garáži, alebo vieš, že... A ty si počas tie výčitky. Hneď vieš, ne, proste milión vecí, okay, tak ja poviem im, že som nebol to v škole, okay. Ale on si čo... A hlavne to, nevidíš riešenie, nevidíš sa riešiť tie veci. To je dobrá rada pre rodičov, že často sa hádajte, ťažko sa hádajte mimo dieťaťa a vaše dieťa vám prizna. Nebude klamať. No? Alebo len tak random, že bude mať z vás taký zlý pocit, a nemusí, že sa prizna. Nemusíte sa ani hádať, len stačí, že okay, za 5 minút by mal byť tu. A len vytvoríš dusno, tesne predtým, jak vojde. Už je tu. Vojde. Alebo ako vychovať samostatného a sebavedomého človeka. Ešte môže volať. Urob dusno. Hej, urob tlakový hrniec. Ale dusno tlak nie. Robí diamanty. To ti hovorím. Ale dusno neodrbeš, fakt, to tak je. Ne. My sme ľudia zvláštni v tomto. Akokoľvek sa snažíme, a ja to viem najviac, keďže sa snažím byť veľmi racionálny, a toto veľmi sa snažím. Ako? Nikdy to neujebeš. Vždy cítiš emóciu v miestnosti, cítiš človeka. Keď sa mu dostatočne pozrieš do očí, tak vždy vieš, kto na čom ako je. Hej, nikdy to neujebeš. A hlavne pre deťmi už vôbec nie. Hej, deti ti vidia úplne, že do všetkého. Ti vidia do duše. Takže také tie, že nehádajte sa pred deťmi, no však pokiaľ to není hádka, že ma niekto tlče sekerou, akože... Aj, tak ešte to... Aj to zase, akože... Čiže... Čo ja viem, tak s takým človekom snáď uvážim skôr predtým, než ma stlče sekerou, že s ním presne. Si nebudem žiť, ne? Veľa sa dá naučiť. Toto maminka povedala a potom ju rozsekal sekerou. A toto a asi nebudem... Čo si z toho zobral? Že sekera že dobre seká. Dobre sa drží na konci, lebo a hore proste... potom má špinavé ruky. Tak. Koľko majú vlastne tvoje deti rokov? 5,5. Aj druhé. Why? Ja som čakal, že budú starší. Díky. 16. Nie, to sú twinsky tie druhé, čo si myslíš. To už majú viac ako 16. Ja som twinska povedala, že si z nich robím srandu na stand-upoch. Teda jednej twinske. A oni obi dve spolu, hej? Nie, ale Lore sa smiala. Akože úplne ma to potešilo, lebo oni sú veľmi milé inak twinsky. Babi, fakt, oni sú mega milé. Akože aj ešte dokonca vtipné. A urobilo mi to fakt radosť, že sa smieli na moju fore od Finska. Ja sa vždy strašne bojím, keď niekto začne hovoriť o milých ľuďoch. Milý je jedna z najjednoduchších vecí. Milý je najjednoduchšia vec to by. Ofejkovať. No, milosť je... Toto je... Filozofická debata. Toto je veta, nie, toto je veta z Rickyho, Rick and Morty. Pozeraš Rick and Morty? Taký animák brutálny. A tam Rick treska na niekoho, že nie, prečo si ju kopol do hlavy, však ona bola milá. A on sa len otočí, milosť je náhrada pre tých, čo nie sú dostatočne múdri, aby ich ľudia akceptovali. On je, nemusel si ju... A tak ju teda niekde.
Dobre, tak zmeňme tému, ale akože je to v pohode, no. Proste ma pobavilo, že si niekoho robím srandu. To je super. On to má rád. Hej, ľudia to majú radi. My to robíme vlastne aj na výstupe nejaký. Cítia na sebe pozornosť, hej, vlastne, že je to fajn. Za prvé pozornosť a za druhé... Bože, ja nemám rada takú pozornosť. Je to ich humor, robíš si pitu. Najväčšia fóbia nie, že ťa klaun vytiahne alebo niekto proste na javisko, aby si niečo asistoval. Ja ho zničím. Čo, to moment, ja by som sa rozplakala, aby som tam nešla. Normálne, že? Nekeby vytiahol, tak okej, od tejto sekundy mám challenge, aby som bol lepší aj, ako ty. Ty. No, presrať klauna. Hej, musím ťa presrať. To je mi jedno, urob mi hocičo, čo ty, okej, okay, a teraz ja. Teraz, okay, máme mic, čo hej, máme? Hej, ty kokos. Ja mám rád betle. Ja no mám to rád... sú heklery. Ja... Keď niekto zakričí na stand-upe, tebe z života nikto nezakričal na stand-upe niečo. Čo ja viem, ja som v nejakom transe, že asi ani nepočujem už úplne, neviem. Ja som inak nebola na stand-upe asi rok. Vlastne. Čože? Mm-hmm. No tak to by som... To a práve, že aj my aj si tak minule hovorím, že akých už ste vy vymakaní všetci. Lebo, hej, už mám síce mutnuté slabé skutky, ale akože... Každý mám akože, lebo to je, že... Akože niekedy vôbec neviem, o čom sa tam rozprávate. To je taký chat, čo máme ako všetci, že silné reči ešte mateľ nikto nevydrbal. Ale akože si tak úplne hovorím, že ak si vy idete, ak si fičíte, vieš, že úplne ak... Joj, dobre, že tak mohla ale... som zotrvať, že by som sa s vami vymakávala, vieš. Tak ja sa snažím mať, že minimálne 10 vystúpení mesačné. Čisto stand-up. Aby som mal, že... A pri... To by si mal z čoho zaplatiť nájom. Plus, je to ten battle. No. Pre mňa je to normálne, pre mňa je to blbosť pri dvoch deťoch, akože chodí večer preč, vieš, takže trošku, akože nie je to komfortné, ale zase, keď robíš jeden stand-up za mesiac, je to tiež blbosť, lebo sa tak vystresuješ z toho, že... Hej, že je to nie strašne je úplne veľký pík. Ukojeničko. Je to strašne vysoký pík. Je to... Keď, tak mať dva, s tým, že dáš si jeden warm-upový večer a druhý pekne nejaký zavraždíš. Že jeden malinký stand-up niekde u Myška, v Monsters pre 80 ľudí, kde si okej, okay, oťukáme sa a všetci aj tak na slavu pojedu a potom zavraždiť nejaký punchline pre 300 hneď večer potom. Okej, okay, som done. Bože, teraz čo tomu Trnkovi odpíšeme? Ináč, hej, Trnkovi musíme odpísať. On odo mňa chce tiež... Trnka ešte nepísal, takže všetko je poradečko. To už je ale dosť zle, keď nepíše skôr ako tebe, ne? Hej, no, keď my dvaja dostaneme SMS-ku skôr, jak ty najlepší kamarát. Ale počkaj, to, aj Kubo dostal správu, že pozerám, prečo mi neodpisuješ a neodpisuješ mi preto, že som ti nič neposlal. Takže možno sa stalo to isté u mňa, že mi sám ho nič neposlal. A čomu neodpisuješ? Hej, pekný kokot na neho, akože on je tvoj kamarát. Plávať s tebou, chodí do štrku. Na strechu centrálu. Aj presne, ne. Jak je food court, jak sú tí otvorení, tak dva ako... V tých kriakoch, dodrbané. Preto máme celé plavky. Vy, čo ste mimo Bratislavu, tak strecha centrálu, tam má štrk. Štrk, normálne, predstav si hoci, aký tráva obchodný je tam umelá, dom, podľa mňa. Ktorý má na vrchu umelá. Tam chodia plávať. Fajčare, ne, Bože, tam... títo cepečkári. A ty chodíš cvičiť? Robíš nejaké... Sama je Bratislavčan, neviem, či... Myslela som teba. Chodíš ano. Niečo cvičiť? Robíš nejakú takúto pičovinu? Hej. Hej? Mhm. Pilates pre tehotné. Akrobáciu. Áno, však ty s mojimi kamošmi robíš cirkuskus. No. Ty tam chodíš za Davidom a ty mi to... Davida nepoznám. Taký Helenka maučka. Helenka je z Babkariny baba. Áno. No. Vzdušnú akrobáciu. Hej, ale teraz som dlho nebola, lebo sme ten seriál točili, takže som nemala čas. A ešte a to máš čo, na kruhu, či na šáli? Nie, zavesíš či... sa na šálu? Aj. Šál, kruh, trapez. Hej, čo je trapez? Však to je sval, nie? Malý pes. Taký trapný. To je čoké? No to je trapez. To nehaj tak. To je taká tá iba týč na tých lanách. Aha. Taká tá. Aj si. Áno. A takže to. A ešte cvičím jogu so susedkami. U nás doma máme normálne inštruktorku. A u nás v kuchyni si rozložíme karimatky. Ty máš jakú kuchyňu? No, že ja som na koľko chodbe, suseda je pri komposteri a tretia je v umývačke riadu. A pustí sa hudba, všetky dažďovky. Vítame slnko. Namaste. No, a takže cvičíme takto jogu doma, je to super. A je to dobré, či by si chcela viacej chodiť na jogu do... Ne, nie, toto je úplne že super. Skúšala si veľkú jogu? Ja nepôjdem nikam. To je ten môj problém no, tiež. No, ja nepôjdem nikam. Ja cvičím tu. No? Mám dve činky, Pelechu. Cvičím tu. Toto je môj deal, kde raz za deň som dostatočne znudený a mám výčitky na to, že okej, okay, dobre, pokiaľ mi dojde tá pizza, tak... 20, jebem.
No, je, ale lepšie ak nič. Nešiel by som... Ani ja by som nešla. Je, toto a na plavárne, to už by som v živote nešla. Je to strašne veľa ísť haslu. Ísť tam, teraz hej, tam prezliekať, potom si fénovať, ja nič. Ja si chrbáte. Nie, no, ale jasné, vieš toto, že zabiť 3 hodiny tým, že robím, že plávam. Hudák sa chodí sušiť do solárka, on je tak, on sa nedokáže utrieť. On no má normálne... to je hrozné, keď ti pán Božko nadeli vlasy na prsty namiesto na hlavu. Dojde hudák do manikúru, vieš, že čo, ostrihať? Nie, tuto. Oholiť. Vyholiť. Viete ma oholiť. Takže ty yoga a Luftwaffe, či jak sa to volá? Luftwaffe. Hey, Luftwaffe. To je ono. Luftwaffe. Akrobáciu. To sú fašistické wafle. Áno, to je Peťarov tibia. Ale inak, keď nebola taká zima, tak som ešte toto aj behávala skoro každé ráno, vlastne, že deti idú na bicykloch do škôlky. A ty popri nich. A ja popri nich bežím a potom naspäť si to ešte vezmem okľukov, čiže som dávala v podstate skoro každé ráno 2,5 kilometra. Robíš deťom 10? A na to som sa dosť namotal. Do škôlky sa ešte nerobí. Oni chodí ešte do školky? Zadarmo, 5,5 vlastne, hej no, hej, tam majú všetko teraz, no, hej no. Tam to majú vlastné a nedobre. Ešte super, že ak vlaky sú zadarmo a začali pol roka potom horeť, jak piča, tak keď teraz budú obedy zadarmo, tak čakaj, kedy začnú zbohať. Budú flambované, kuchárky. Všetko bude flambované. Keď zhoria kuchárky. No, to stráva, to je iné. No. A ty chodíš, teda ty chodíš, deti dávaš do nejakej špeci školky, alebo nie, tak máš štátnu? Nie, kde by som na to zoberal. Lebo keď aj Luisa dáva do štátnej. Ale tá, že Luisa tuto vlastne, že? Luisa podo mnou dávala no? do škôlky. Hej. No, vieš, nie normálne do štátnej, ale akože kebyže na to mám, že by som mala pre dve deti, aby chodili do súkromnej, tak asi by som to aj spravila. Ak nie kvôli ničomu inému, tak kvôli strave. No. Akože tá strava... Chlieb. Akože vykrmujú tak husatka, čierny, hej? Čierny čaj s cukrom. Akože my doma nejeme cukora tak, takže... Akože, ale tak už si nečítam ten jedálny listok, a vtedy mi oveľa lepšie. Ani decka nejde cukor? Akože jeme sladké, ale nie bielý cukor. Akože, prosto ne, akože toto by som im prosto nedala. Nie? Ale ja by som to ani nezjedla. Nie, ja to nemám rada. Akože len prišlo mi to cool. Akože my nejeme také tieto sladkosti, čo sa kúpujú v obchodoch. Inak paradoxne, akože keď si prečítate to zloženie, to sú väčšinou, že potravinársky odpad dofarbený a s nejakým pridaným emulgátorom. Akože no, je to asi dobré, nie? Je to koko. Ja kričím tá koko. No, to koko to je jedno. Lebo my sme dneska zlí. Nejde nám to dneska. Inokedy sme v tom hrozne dobrí, fakt. On čo mi hodí do huby? No. Na punchline hrozno, keď mi hádže. Ja chytám, jak malý boh. To je celý backstage. Letí veľké takéto hrozno. Tak ja neviem, hrozno. Možno tá moja porucha sústredenia vás rozvykláva, jak som medzi vami, nie, že narúšam vaše nejaké... Je príliš skoro, a Gabo mal ešte málo piva. Už aj 8 hodín ráno teraz. Pomaly. Gabo, keď má štvrté pivo, tak on je taký vláčny, že chytí všetko. Teraz ešte ale strnuli. Je taký veselší. Som veselší, že? Hej. Podľa mňa mi to ide. Aj, bože, ja neviem, nedokážem si predstaviť, že ja som už 2 hodiny nefajčil. No dobre. Fakt, tak... to takto máš? Mhm, má. No lebo nemá ikosy, chudák. Nemám ikosky. Nekúpil som si tie náplne. Tak sa rozlúčme s Kristínkou vlastne. Jasné, akože ja rada ukončím túto reláciu, pretože si sme mohli nestihli, zapáliť. Nic sme nestihli. Nestihli sme. Tak dávaj iba tak, že áno, nie, budem rýchlo. Nie, tam do toho nejdeme. Do toho nejdeme, to je falošná, jak švine. Tak nič, tak v tom prípade si to zavoláme ešte raz niekedy. No to musíme, lebo však ešte treba... No dobre, nechceli sme už o tej knihe, ale tak, dobre, seriál sme dali, Fakerov. Viem, že som sa narodila na Zochovej, tých že Fakerov. Som tehotná. Na Zochovej si sa narodila. Hej, na Zochovej. Nechceli sme to až nakoniec. Narodila som sa na Zochovej tehotná. Mala by si vydať knihu. Navždy tehotná. Navždy tehotná. Stále v tom. Vieš, ako Batman Forever. Konštantne. Nie, som mama se vrací, vieš. Ja aj navrat mami. To bude, keď budú mať 40 moje deti, a vieš. Yes. Kristína, čo je vaše jediný spoločný menovateľ, ktorý by ste vedeli povedať vo svojom živote? Furt som tehotná! Počúvaj, inak je to hrozné. Úplne sa mi že slovné spojenie, že som mama zdegradovalo týmto všetkým, čo som okolo tohoto rintintin vzniklo. Tak ale rintintin si vyrobila sama. Nerobila som si to práve, že vôbec sama. Prosto to no ale veď, ja by som to nevydala ako knihu, keby pani Belopotocká sa nedoštverala k nám hore do bytu a nepresvedčila ma, že nech to vydá Ikar. Fakt?
Vôbec, dvojku by som ani nenapísala. Ja som to iba písala tak na internet, ako také blogy. Ako statusy Facebooky, či blogy? No, ako také krátke blogy proste. Niekde na Sme, blog, Sme? Nie, mala som na Blogspote, som myslím, mala blog. Á, jasne, ok. Farkašová.blogspot.com. Čo si to pamätám? Kolačová. Kolačová, hej, tá, jasne, tá je tvoje, Kolačová. Ale že... Ty si aj na Kyberi ako Kolačová? Áno. Ty si na Kyberi ako Kolačová? No jasne. Fakt? Však všetci ma tam nemajú radi. Teda nikto ma tam nemá rád, tak sa to hovorí, že... Na Kyberi, ja tam nikto nemá nikoho rád. Nikoho rád, hej, hej, no. To je jediná vec, kde som v živote nenapísal nič, nikdy. Hej. Nič som. Ja už som to vtedy využíval na marketing, preto ma dosť hejtovali. No, ja som nič nepostol, nikdy som nič nepridal. Ja ale ja už ani chodil, neviem, aké tam mám heslo. Ja som nebol na Kipči asi 2 roky. Ja som nebol na Kipči asi 5 rok, 6 rokov. Ak náhodou neviete, čo je Kyberia, je to vec, ktorá predbehla Facebook. A v milión. A nielen Facebook, Pocket, všetko, úplne, že to bolo, všetky že... chaty, fóra, všetko. Ale tam bolo super, že si musel roky trošku ovládať aj ten HTML jazyk. Vieš, že proste, že si trošku v tom alebo musel byť zorientovaný. Mňa tam prihlásil kamarát, dal za mňa tie hlasy, všetko mi poslal, toto je tvoje prihlasovacie, toto si ty. Toto, už som ti tam nahádzal stránky, aha, ktoré ja ťa som budú to robila zaujímať. A to ste wow už nejaký veľaciferný toto. Dobre. Ja nie, som nie, bola nie, tak nie, ešte slušne nejaká osoba. My nie. Nie, neviem, nepamätám. No dobre, máme takýto zvyk, že vždycky, keď sa dostaneme ku koncu, že posielame niečo, čo sa bytostne dotýka hostia, nejakému nášmu divákovi. Oni napíšu koment, že teraz bude heslo kurča. Napíš kurča, a kto prvý napíše kurča, dostane... Yes. Toto keby som vedel, že tu celý čas máte, tak tu umrem. Hovoríš veľmi dobre, pretože keď... Gabové chrumky. Keď som volal Kristine včera, že teda čo by si dala, čo chce piť, bola otázka, povedala, že vývar a že je jedno, či bude kurácia alebo hovedzi. A keďže som bol ráno nakupovať Bože v tej istej jednote ako ty, toto je vec, ktorá je najbližšie k vývaru, ktorú som našiel. Najviac. Je to originál Vifón, instantná rezancová kari kurácia, príchuť pikantná. Výborné. Takže toto ja to je, fakt milujem. Toto je vec, ktorú, prepáč. Ja ale, si kúpim po ceste. Ale pošleme normálne, že divákovi, ktorý napíše kurča. Kurče! Heslo je kurče. Heslo je kurča. Napíšeš morka, zabi sa. Asi by si to mala podpísať a píše niekde to. Takže podpíš. Skús to niekde ja podpísať. Ja môžem podpísať bifonku. No. To je krásne. Jediné uloženú doma na tajnej lokácii. Bude to sice podľa mňa trošku zložitejšie, ale... Pri Draždiaku. Driaždiaku. Sme pri Draždiaku. Musím to niekde rozpisovať, lebo vždycky sa to pokazí. Dobre, kým vám Kristýna teda podpíše výfonku, čo bude trvať podľa mňa tak... Do... Aj, je to také, jak výfonka. Je to tam. Je to taký polotovar. Možno skúš... Musíte si to obtiahnuť. Ale je to tam. Je to tam. Mám kamerku ja. Je to tam, krásne. Je to podpísané, klasický výfond, krásnučký ináč. To, na čom sme vyrastali celé vysoké školy. To je to, čo nám dogabalo čreva. Ale dogabalo gaba úplne. Fú. No. Nie, jete nejem, to? Nejem, ale... Ja sa teraz fakt snažím, že už asi pol roka abstinujem. Od výfonky, či od cestovín celkové? Od cestoviny brutálne papier. Nie, nejde o tie cestoviny, nie o ten glutamán, ale chlapcom sa už trasú ruky od nefajčenia. Ja som povedal. Glutamán. Ale vieš čo, toto je také, že výfonka, mám stránku na internete, ktorá je, že 100 receptov s výfonkou a tam sú insane veci. Tam je, že kura v obale s výfon rezancov pečené, ako v kruste. Tam sú strašné kokotiny. Tam sú, že výfonka s brinzou, tam sú úplne, že... A to, keď som si minulé pozeral, tak som bol, že okej, možno by som si nakúpil 10 výfoniek. Škoda, nemôžeš spraviť nejaké také zdravé výfonky? Áno, je zdravá výfonka, volá ale... sa ramen. Chod si dať za 7 eur. To je instant ramen, tak vznikla výfonka. To sú ramen noodles, akože... Ježiš, dobre, skôr ako Kristýna zožere výfonku pre poslucháča, pozerača a podcastača, by sme sa s tebou chceli rozlúčiť v Kristýna Farky tom... Tombová? Tormová? Tormová. Tombola. Tombola. Ďakujeme ti, že si prišla. Prepačte, som sa začítala. Do výfonky. Som... Daj, čítaj. Po ako to chceš? Po slovensky, ak by sa dalo. Takže, lúčime sa s touto básňou. Počkej. Rezance. 90,8%. Pšeničná múka. Palmový tuk. Palmový tuk. Tapioka. Tapioka. Jedlá sor. Modifikovaný škrob. Cukor. Stabilizátor. Čo?
fosforečná. Čo stabilizátor? Fosforečnaný, uhličnaný draselné, uhličnaný sodné, nie, nie, kurkuma, polievkový základ 9,2%. Glutaman sodný. To je moje prasátko, to je moje prasátko. Ak niečo z glutamán. Jedlá soľ. Dalmový olej, cukor. Orangutany. Guanilan. Či čo? Gua čo? Neviem. Inozian disodný. Oj, fuj, teraz je zelenina. Mrkva, zelená cibuľa. Okej, som out. Mal si počkať na antioxidant E306 a bolo by to pekné. Dobre, dobre. Čaute, máme Pantheon, teda Pantenol, teda, no piče, jak sa to volá? Patreon! Patreon, máme, Expecto Patreon. Máme Expecto Patreon a konečne, dámy a páni, vám máme možnosť ponúknuť možnosť vás sponzorovať nás. Je to úžasná vec, lebo prvýkrát v histórii celého tohto podcastu, ktorý som založil a Gabka som tam zobral a je to výborné a fakt máme super hosti. Konečne nastala šanca, že možno by ste nám mohli na to prispieť a nemusíme platiť 300 eur za diel z vlastného vačku my dvaja do prdele. Takže ak chcete, a prosím, určite chcete, lebo nám píšete, že chcete, prosím vás, toto sme spravili pre tých, čo nám píšu, kde máme Patreon. Tu máme Patreon! Niekde! Čo čaruješ? Hľadám, kde to je. Čo ja viem, kde to je. Na Patreon, tak klikneš a pošli. A to musia kliknúť? Hej. Ok, ne? Tak prosím vás, aj kliknite. Ja aj peniaze poslať, také, hej. Okay. Musíte, ale no, prosím. Tak by sa dalo. Ďakujeme vám veľmi pekne. Ak nie, tak akože... Aj pozerajte, tak, aj tak. Aj tak to budeme ale robiť. Budete mať lepší pocit, keď pošlete euro. Dve. No, akože čím viac eur, tým lepší pocit. Hej, jasne. A čím menej eur pošleš, tým rovnako to my budeme každé dva týždne robiť. Na čo im to hovorím? Ja to nejaký zmysel.